Dobrý večer, je 18. februára roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner, ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme monotematickú reláciu vzhľadom k tomu, že po víkende bude viac správ. Témou budú Spojené štáty a pozrieme sa na stav núdze múr proti kriminalite a samozrejme aj na antitrumpizmus. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Február je pre bolševikov symbolom víťazstva a havloidi majú zasa november. Na rozdiel od nich v Infovojne poskytujeme celý rok dávku politickej nekorektnosti. Preto počúvajte, premyšľajte, konajte. Tak, poďme sa pozrieť do skoro Veľkej Británie, alebo už čo to je, čokoľvek to je. Britská tínejžerka, ktorá v roku 2015 ušla s dvoma kamarátkami k extrémistickej organizácii Islamský štát v Sýrii a porodila syna. Informovala o tom včera agentúra AP s odvolaním sa na právnika jej rodiny. Ten uviedol, že dnes už 19-ročná Šamina Begumová a jej dieťa sú v poriadku. Begumová, ktorá žije v utečeneckom tábore na severovýchode Sýrie, nedávno poskytla rozhovor novinám Times. No a uviedla, že počas pobytu v Sýrii už dve malé deti zomreli na následky choroby a podvýživy. Tiež uviedla, že svoje rozhodnutie odísť k Islamskému štátu neľutuje, ale chce sa so svojím dieťaťom vrátiť domov. Chce nám doniesť malého bubušíka, malého islamofašistu. No a na telefóne by sme mali mať nášho spolupracovníka vo Veľkej Británii, Dannyho. Dobrý večer. Dobrý večer, Norbert. Dobrý večer, páni. Zdravím počasne. Zdravíme ťa. Danny, aká je situácia vo Veľkej Británii? Samozrejme, že o tom sa píše, ľudia o tom rozprávajú. Aká je nálada voči tejto milej osôbke? No, takto. Rozpovedzme si krátky príbeh o Šamine. Momentálna dnešná nálada je akože nám veľa ľuďom spadol kameň zo srdca. Nálada je veľmi uvoľnená, pretože Šumime sa jej syn Jara, ktorého pomenovala podľa legendárneho veliteľa Talibanu, to je taká perlička, čo si nechal nakoniec. Nakoniec teda porodila včera či prečerom v Sýrii, ostáva tam, už to sem netlačí. Teraz, čo sa tu deje, je už len taká, povedal by som, afterka po troch, štyroch dňoch pekla absolútneho nadialného, čo to bolo. Dneska sa tu už len slnečkári navzájom medzi sebou obvinujú, kto si chcel zastať viac, kto si chcel zastať menej. Prekvapil ma dneska jeden veľmi, veľmi známy anglický kokný herec, ktorý sa volá Danny Dyer. Hral som ešte komediantov a gangstrov, je to hviezda legendárneho londonského seriálu EastEnders, ktorý povedal, že Šumimu sa mali pustiť bez nejakých okolkov. A už to len sledujem na sociálnych médiách, ako ľudia po sebe pália. Ale hovorím, príbeh sa viac menej uzavrel. Informácie, ktoré som si nazbieral, chcem povedať kvôli tomu, aby sme si zase na tom odsledovali niečo na tom vzorci, na tej schéme. Ako si povedal Šumima Begum, ktorá sa narodila v Birminghame v roku 2000 pred 19 rokmi, žila normálny život, normálny život islamskej ženy, čiže burka, nikáb a takéto ich vymoženosti. Presťahovali sa počase do východného Londona, vo východnom Londone je najviac muslimov percentuálne, tam má islám zastúpenie také, že v niektorých štvrťach už 10-15 rokov dozadu bola viac menej praktizovaná a preklašaná šária. Tieto veci ja som videl dávno, keď som šokovaný, keď som videl napisy na domoch a súdoch. Pôvodná storka BBC znela tak, že Šumima utiekla v 15 rokoch, čo teda musím hneď zastať a poupraviť to. Šumima nikam neutiekla, ona sa sama rozhodla, ona sa zbalila, s troma kamoškami išli na Heathrow a išli do Sýrie, išla úplne dobrovoľne. V neskôršom rozhovore, ktorý podala vlastne včera bol hlavný rozhovor v skoršom rozhovore, ktorý podala pre BBC a minulý týždeň hovorila, že vyhovorila sa na to, že spolužiaci v škole ju radikalizovali nejakými YouTube videami. Čo je na tom pravdy, to sa nedozvieme, to vie len ona, ale nemyslím si, že to nedáva to nejaký extrémny zmysel.
odišla do Sýrie, aby pomáhala Islamskému štátu, ktorý si zastáva, si povedal aj ty dodnes. Našla si tam chlapika, Holandiana, ktorý sa volá Jago Riddick, samozrejme Holandian len menom, islamský bojovník, Pakistanec muslim. Média nepísali o jej predošlých dvoch deťoch, má 19 rokov, porodila už tretie dieťa, ktoré zomreli. Oficiálna verzia, že je na choroby a pod výživu, to hovorím, to tiež znova nevieme, ale nejdem tu na konšpirovať a manipulovať. Dosť na tom, že tri jej kamarátky sú už na onom svete, pretože holk neprežili. Dostala sa Šumima Begum do takej konfrontačnej palby pri rozhovoroch, keď sa jej pýtali, že teraz, keď islamský štát dostáva na frak, viac menej končí, teda dúfam, že končí, prečo sa zrazu teraz rozhodla ísť domov, povedala, že ju tam väznili, hovorím, to môže byť zase konšpirácie, ale dosť na tom, že stínanie hláv, opravy, akáďaké znásilnenia, tieto zverstva sú v islamskom štáte na dennom poriadku. Vedela to, zomreli jej tri kamarátky a dve deti, doteraz tým nerobila nič. Keď sa som začala tlačiť, tak dokonca anglický náš minister vnútra, známy pakistanský moslim a nášho veľkého starostu kamarát, minister vnútra Sajid Javid, ktorého som im spomínal, on sám prekvapivo povedal, že nemá nejaký extrémny záujem jej pomáhať a jej sem dostať. Na to sa ozval náš minister spravodlivosti David Gok, ktorý je ultralavičiarsky liberálny slniečkár, povedal vetu, že ľudia by nemali byť bez štátu a krajiny. Takže to vyzeralo akože OK a na to sa ozval šéf Military Intelligence 6, MI6, MI6, ktorý povedal, že v žiadnom prípade s tým nesúhlasí, pretože technicky, keď odišla on 15 do IS, tak technicky spáchala akciu zradu, čo je pravda. Takže Šumima je preč a týmto sa náš príbeh viac menej uzaviera. Čo som hovoril na začiatku, zase ten vzorecká schéma, mne to veľmi pripomína slovenského Jana Kuciaka a to, čo sa s ním stalo, je to, že zase ako sa zachovali médiá a slnečkári, našli sa starostovia rôznych miest na severe, nemám tie prasetky na toľko, rôznych miest na severe Anglicka, ktorý netrval dlho, aby sa zorganizovali, zmobilizovali a spojili síly a okamžite v minulý štvrtok začali vychádzať články, rôzne hashtagy a akáďaké hnutia a protesty, že bring Šumima home a takéto tieto veci. Bolo im úplne jedno, že tam šla pomáhať ľuďom, ktorí vieme, čo IS robí. A toto rozputali slnečkári klasickú svoju mediálnu vojnu, kde si chceli, kde jediné, čo robia, je nabíjajú si, chcú získať sociálny a mediálny kredit, popularitu a dnes pošli to sa chcú použiť v politike alebo na momentálne nejaké svoje zámery. Ale ako som povedal, dneska je pondelok, ráno toho boli prvé noviny, večerné vydanie novín som pozeral už menej, dúfam, že zajtra sa už ani zajtra si dúfam, že už na to nikto ani nespomenie. Takže celá bublina splaskla tým, že ona nechce prísť teda už naspäť? No, ona akože ešte stále chce prísť naspäť, len nemá kredibilitu. No, není tam taký ten emocionálny faktor, že má dieťa a chce, aby sa malo lepšie, pretože dve deti predtým zomreli. Trochu je nehra dokáže to, že myslím, že teraz nie BBCčko, alebo neviem, či nie Guardian, ktorý je tiež totálny bulvárny plátok. Niekto sa aj ozval nejaké naše médium asi 2 hodiny dozadu, ktorí ľudia zbehli za jej rodičmi domov a oni povedali prekvapivo, že oni tiež sú z toho nejako akože vyvalení a oni to vyslovili tak, že dostali od nej akože životnú fatku, keď odišla, pretože napriek tomu, že sú moslimovia, oni nechceli, aby odišla ani súrodenci, takže ako som povedal predtým, kto ju zradikalizoval a či bola zradikalizovaná, to nevieme. Ja si osobne myslím, že radikalizácia neexistuje, človek sa proste rozhodne alebo sa nerozhodne, ku komu sa pridá alebo nepridá.
Takže či sa sem vráti, nevieme, ale ten emočný faktor tam není a nemá žiadnu nejakú kredibilitu, ale to dieťa sa narodilo a je sýrsky občan. Dobre, Ľubo, chceš sa niečo opýtať ty? Dani, ty si hovoril, že ako relatívne by to malo byť ukončené, ale naznačil si, že tam sú tie slniečkárske kruhy. Sú tam skupiny ľudí, ktorí poukazujú na to, že tá Begumová je predsa len mladučka, tam odišla, keď ušla a ide tu o to zachrániť to dieťa, ktoré je v celej záležitosti úplne bez viny. Tieto ich reči, ale tá jej rodina, viem, že vydala vyhlásenie, v ktorom žiada vládu o pomoc. To bolo vyhlásenie pre britskú televíziu ITV. Okay. S tým teda, že veď to bude britský občan a má právo to narodené dieťa, teda už tretie, pretože tie dve predchádzajúce zomreli na choroby a podvýživu. To je tiež dôsledok toho, čo islamský štát dokázal vytvoriť za tú krátku dobu existencie. Ale že to je vlastne nevinná bytosť a mala by vyrastať v miery a v bezpečí domova. To je zarážajúce, že niekto, kto je ochotný schvaľovať vraždy, kto odíde z prostredia, a šíri, ktorému nič neurobilo a šíri nenávisť a má tu drzosť sa vrátiť a hovoriť o miery a bezpečí domova. Zdá sa, že predsa len tá rodina bude vyvíjať určitý nátlak, rôzne tie žiadosti, a keďže v Británii je takisto tá slnečkárska vlna, ako si poukazoval na to, tie hashtagy, ktoré boli, aby sa vrátila domov, chudiatko. Takže naozaj si myslíš, že to už je vyriešená záležitosť, napriek tomu, čo povedal šéf MI6 a rôzne tie varovania, že naozaj toto je už ukončené a nebude pokračovať ten tlak, že predsa len tá Begumová príde späť do Londýna? No, takto, aby som to zhrnul. Dieťa sa narodilo, sú v Sýrii obidvaja. Či sem príde, to ja naozaj neviem, ale mediálny tlak je už teraz menší. Či bude ešte zajtra existovať, to neviem, to uvidíme. Myslím si, že bude menej, ale viem, že slnečka budú vždy vyplakávať a hovoriť o humanite a integrácii a isláme a neviem o čom, aby sa všetky kultúry zmiešali. To by bolo pre nich samozrejme najvýhodnejšie. To, čo si uvádol, tá drzosť, to je už taký, to už sa stal tak klasický, to už je taká ohľadná platňa a to si myslím, že je inak zámer globalistova mocnosti. Vchádzam to furt do hlav, aby sme sa voči tomu stali apatickí, aby sme na to vôbec už počasne nereagovali. Tak to s tou drzosťou a tým, že vôbec niekto dovolí odísť, teda niekto odišiel do Sýrie, pomáhať IS štátu a chce sa sem vrátiť, tak to už na to nikto nejako extra nereaguje. Na marku toho, čo si povedal, jej rodičia, viem, že najprv žiadali pomoc, ale ako som povedal, pár hodín dozadu som vzal takýto nejakú správu, že nejaká londonská televízia za nimi bola, povedali, že nemajú nejaký záujem, tak to môže byť, to je možný update na to, čo si povedal, ale ten šéf MI6 povedal, toto, čo sa teraz pýtal, sa pýtal nejaký slniečkár. Starostka, neviem, či nedokonca Birminghamu, ale to by som teraz možno klamal. MI6 šéf na to povedal, OK, doveďme ju a čo budeme robiť so 100 000 ďalšími ženami, ktoré tam povedili deti. Chcete ich tiež do Británie alebo nie? No a tým to skončilo. Ale tak vieme ako liberáli postupujú, aké majú myšlenkové pochody. Oni skúšajú nájsť štrbinu v brnení a presadiť si svoje nezmysly. Faktom zostáva oklepaná moja chorobná fráza, ktorú odjak živá spomínam. Faktom zostáva všetci, ktorí sa do toho zapojili do jedného, všetci liberáli, všetci slniečkári, všetci ľavičiari, nikto z nich dodnes nemá, budem trapný, nikto z nich dodnes nemá, ani dodnes doma nemá ani jedného muslima. Nikto s nimi nechce prísť do priamého fyzického kontaktu, každodenného, normálneho kontaktu. A to musím povedať znova ja, čo som tu na, ja som tu 15 rokov, prvých 7-8 rokov som žil v takej blízkosti moslimov, že totálne, jedol som s nimi, bol som v mešite, chceli, aby som konvertoval, bol som s nimi pracoval som pre nich, bol som s nimi vo výbornom vzťahu, mne veľmi dlho trvalo, kým som pochopil, o čom sú a o čom je Korán. A sú muslimovia, ktorí chcú zostať, existujú muslimovia poznaných, ktorí chcú zostať absolútne mimo kontaktu s islamským štátom, ktorí sú radi, že sú tu, majú, držia hlavy dole a robia si svoje, chodia do práce, vzdelávajú sa a teď, ale tých je tak šeredné percento, že pretlačenie multikulty znamená
pretlačať multikulty znamená nepriamo genocídu pôvodného obyvateľstva a potlačanie kultúry a identity každého národa. Takže tak. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a dúfajme... Počkaj, teda... dáme ešte jednu záležitosť, pretože keďže Denis si tam v Londýne a spomínal si teraz genocídu a nenávisť a podobne, tak v londýnskej štvrti Highgate náhrobnú dosku teoretika komunizmu Karla Marxa, kto si počmaral, ako to uvidel Guardian, ale myslím, že ty si sa bol aj pozrieť, a tam na tej byste a na tom stĺpe je tam napísané doktrina nenávisti, architekt genocidy a dokonca je tam napísané aj holokaust 1917-1953 66 miliónov mŕtvych. No, v našej obci sa to asi páčiť nebude, hoci je to tiež z ich obce, tento Karol Marx, a je tam spomínaný holokaust, ale na niekom inom. A ten pamätník, že bol už druhýkrát takto počmaraný červenou farbou a druhý a takýmito nápismi. Za ostatné dva týždne to už bolo druhýkrát. Tak aké sú na toto reakcie? Veľmi správne hovoríš. Dneska ma zhodokolnosti voľno a nebývam ďaleko, takže som si urobil malý cyklus. Bol som sa tam pozrieť. Je to už časti očistené, tá červená farba, ale je to tak vyžraté do toho mramoru a všetkých tých ostatných žil a z čohokoľvek je to postavené, že si myslím, že bolo to opáskované a púšťali tam ľudí po jednom a musia tam poslať nejaký špeciálny tým, ktorý určí, ako sa počistí. Je to druhý útok za posledné 20 týždne. Hlavný nápis, hlavný taký žulový plát, ktorý je v strede asi vo výške očí, ktorý píše, aký to bol veľký syn a najväčší pracovník, najväčší makar na svete. Ten tu schytal, ja neviem, či tam donesli tí chalani baranidlo, alebo dvojmetrové kladivo, ale ten je úplne na cudský. Rád by som povedal, že ja s tým osobne ho nesúhlasím. Nesúhlasím s ničením pomníkov akejkoľvek ideológie, ako Kalamus a títo blázni, ale táto busta si o to koledovala už dlho. A sú tam napísané presne tieto veci, mám to odpofetil, sú tam napísané veci o naozajstných holokaustoch, o holokaustoch, kde zomrel. Je tam niekoľko tých holokaustov, spomenutých tých genocíd a je tam vidieť, že zo soboty si aspoň dal niekto robotu s tým, pretože je to židovský cintorín a že sa to starajú, aj keď to tam zastupla Ted Libier, je podľa mňa na hlavu postavené. Niekto si dal robotu s tým, aby tam postavili. Počkaj, platí sa 5 Libier za čo? Za vstup Noro. Dobre, Bože, vidíš, ja by som tak strašne rád tam išiel, ale vzhľadom k tomu, že som sociálny prípad, tak nemám nastupné. Ne, ja som s týmto rátal, ja som si zobral svoju aj bankovú kartu, aj nejaký cash do vrecka, ale prišiel som, bola tam veľmi slušná pani taká staršia, povedal si mi dobrý deň, čo sa tu stalo a tak ďalej. Ja som veľa vecí vedel, ale chcel som počuť jej verziu a opýtal som sa, prosím vás, prečo sa to musí platiť ako veľmi slušným tónom a ona, že no, že to nejde nikomu, že to sú akože není príspevky pre niekoho, to je akože na údržbu, že maintenance na údržbu cintorínu. No už som jej nechcel povedať, že tak keď majú žiť svoj cintorín, tak nech si ho udržujú na tým ničení. Je to židovská štvrť, nie je ortodoxná židovská štvrť, je to veľmi pekná, kúzna, tichá, čistá židovská štvrť, ale všetky cintoríny okolo, a je ich tu dosť, nikdy sa neplatí. A to je všetko, čo k tomu poviem. Tá busta je vo veľmi zlom stave a myslím si, neviem, možno, že ak ju neodstráňa, tak neviem, čo sa bude s tým diať, ale plot, dvojmetrový plot s postňami prerezaný na dvoch miestach, asi v šírke, asi meter a meter a pol. Dneska som sa tam bol, hovorím, pozrieť na hoci, tieto veci, šiel som okolo, ale sú tam napísané brutálne veci, sú tam napísané veci, ktoré si nemyslím, že by prežili v momentálnej mediálnej klíme v ktoromkoľvek štáte, ale je to tam napísané, že nejdem tu hovoriť nadávky, ale sú tam veľmi šťavné tie nadávky na bolševikov, na žito bolševikov, všetky tieto výrazy a dosadili tam, včera tam bola, chcel sa pozrieť včera, ale včera tam bola, viem, že tam bola nejaký prvý zájazd antifátky, boli tam nejakí ľudia zo Španielska, a no musel by som si pozrieť fotky, ale sú tam veľké vytlačené, zalaminátované A3, A3, A2, kadejaké malé postery, malé plagáty tam visia, kde je napísané
antifatskí bratia, držíme s nami a španielskí komunisti a blá, blá, blá. Niekto tam nehal nejaké letáčiky s Che Guevarovou podoby z ňou, z jeho tvárou a tak ďalej a tak ďalej. Je tam miliarda kvetov, kaďaké sviečky, a tu keby niekto zase zomrel, no. Ale... Dobre. Takže tak. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a pekný večer ti prejeme. Díky za info. Ja ešte dodám k tej poslednej udalosti. Áno, je to vandalizmus. A ten vandalizmus je mediálne sa vždy spopularizuje aj v súvislosti s Marxom. Teraz sa ozvú nielen neobolševici, aj starí bolševici. A čo Karol Marx, chudáčik, veď on zomrel predtým, ako sa stali tieto veci. No tak to by sme potom mohli tí, ktorí spúšťajú tieto teórie, podnecujú. Nehovoriac o tom, čo písal Karol Marx o Slovanoch. To nie je také ťažké si nájsť, ako treba zamiesť do Slovanmi, lebo my tu máme takých aj bolševikov, ktorí sa oháňajú ešte aj s bolševizmom a ešte to spájajú so slovanskou vzájomnosťou. Sovietský zväz nie je žiadna slovanská vzájomnosť, to bol bolševický režim, komunistický režim, internacionalizmus, vyšitý tak, ako je dnes neomarxizmus. Presne v tom istom duchu, len teraz si zase z tretieho sveta poprivádzame, aby sme sa zničili. Takže žiadna slovanská vzájomnosť, žiaden sovietský zväz v súvislosti s Karlom Marxom, ktorý bol rabinov vnúk a kašľal na nejaké slovanstvo a na nejakú sociálnu spravodlivosť. Myslím si, že to bolo len prázdne teoretizovanie. Dnes sa k nemu hlásia aj marxisti, aj neomarxisti. A napriek tomu jeho dielu Kapitál, odhalenie kapitalizmu, ako to ekonomicky funguje, už vidím, že časť národa sa aj našich poslucháčov, pretože majú tieto tendencie, sa budú búriť, ale potom nemožno posudzovať ani iných, ktorí sa ešte ničoho nedopustili a sú odsudzovaní. Napríklad u nás, keď sa začali po dlhej dobe, až v 90. rokoch, aj to veľmi opatrne, meno Hlinka, ktoré dodnes vzbudzuje ako u určitej časti verejnosti, myslím tým novinárov, myslím tým rôznych liberálnych aktivistov. Hlinka nemal nič ani s potlačením SMP, ani s Hlinkovými gardami, len použilo sa jeho meno, pretože to bol opodstatnený svojím spôsobom otec národa, ktorý bojoval za slovenskú autonómiu a bojoval za práva Slovákov, obetoval tomu celý život. To je jedno, že či bol kňaz alebo nebol, keď zase ateistom niečo prekáža, pretože tých ateistov bolo zase málo, ktorí bojovali za to, aby malo Slovensko svoju samostatnosť a svoj vlastný štát v tom čase, pochopiteľne. A keď boli Hlinkové busty alebo pamätné dosky, tak ultraľavičiarská čvárga neomarxistická to oblievala, popisovala rôznymi nápismi a rôznymi vulgárnosťami a médiá tomu divže netlieskali. To sa schvaľovalo tak tichučko, to sme už zvyknutí, že určité násilie, brutalita, vandalizmus a primitivizmus, pokiaľ vyhovuje ultraľavicovým a liberálnym silám, tak sú pri tom tichučko. Alebo teda veľmi opatrne o tom píšu. A keď sa stane im niečo, no tak to je rev po celom svete. Takže žiaľ, kto čím zaobchádza aj schádza a to násilie neomarxistické a dnes vidíme, ako to napreduje v duchu liberálno-demokratickej tyranie. Aké paradoxné. Marxizmus, liberalizmus, tie termíny sa už zotierajú tak, že strácajú svoj pôvodný význam. Tak my môžeme byť hrdí na určité svoje osobnosti a na svoj vlastný historický vývoj, ale vnucovaný Marx, Engels a Lenin a podobne, to nech si pestujú marxisti v nejakých svojich revolučných izbách a nech s tým neotravujú, keď už hovoríme o národných a štátnych záujmoch. Mali sme určitú minulosť, mali sme určitý systém, ktorý mohol byť sociálne spravodlivejší ako súčasný, len si musíme uvedomiť, že žiaľ v jednom aj v druhom režime sú tí šikovní a väčšinou sú z toho istého zdroja, ktorí sa oháňajú rôznymi frázami, ideológiou a v podstate im ide o to len ničiť štáty a národy. Máme závažnú správu. Poľsko sa nezúčastní samitu Vyšehradskej štvorky v izraelskej metropole Jeruzalem. Informovala o tom a dnes agentúra PAP. Ide o reakciu na nepriateľný výrok šéfa izraelskej diplomacie Izraela Katza na adresu Poliakov, povedal poľský premiér Mateusz Morawiecki. Dvojdňový samit predsedov vlád Slovenska, Českej republiky, Maďarska a Izraela sa bez účasti Poľska koná v pondelok a v utorok v Jeruzaleme. Slovenskú republiku na ňom zastupuje premiér Peter.
Nový izraelský minister zahraničných vecí Izrael Katz reagoval v nedeľu na slova, ktoré izraelské médiá pripísali premiérovi židovského štátu Netanyahuovi o tom, že Poliaci sa v časoch druhej svetovej vojny podielili spolu s nacistami na hromadnom vyvražďovaní Židov. Podľa Katza sa Netanyahu, ktorý svoj výrok neskôr poprel a označil za dezinterpretáciu, vyjadril jasne. Som synom preživšieho holokaust. Pamiatka holokaustu je niečo, v čom sa musí byť aj dnes holokaust, ako už je pondelok, tak dva dni ste nemali, tak sorry. V čom sa nemôžu robiť kompromisy, je to niečo jasné a my nezabudneme a neodpustíme. Poliaci kolaborovali s nacistami a ako povedal bývalý izraelský premiér Itzhak Shamir, ktorého otca zabili Poliaci, tí cicajú antisemitizmus s materským mliekom, uviedol izraelský minister zahraničných vecí. Poľský premiér Morawiecki v reakcii na Katza na tlačovom briefingu uviedol, že v tejto chvíli čakáme na rozhodnú reakciu na opovrhnutia hodný, nepriateľný a jednoducho rasistický výrok novovymenovaného izraelského ministra zahraničných vecí. Niečo takéto jednoducho nemôže zostať bez odpovede, povedal predseda poľskej vlády. Netanyahu v utorok vo Varšave, kde sa zúčastnila konferenciu o Blízkom východe, vyhlásil, že niektorí Poliaci spolupracovali s nacistami. Denník, a to je takto funguje médiá, však aby ste vedeli, izraelské sú tiež také, nie len slovenské. Teda slovenské sú tiež izraelské, alebo ako. Už som z toho pomotaný teraz, lebo neviem. No proste, nie len na Slovensku to robia títo ľudia, ale robia to aj v Izraeli. Denník sa však vydal správu, v ktorej bolo uvedené, že Poliaci spolupracovali s nacistami. Hej, proste to generalizovali títo fešáci, však prečo nie je to ako tento havran, či ak sa volá ten vták. No a táto formulácia mala vyvolať nesprávny dojem, že izraelský premiér obvinil z kolaborácie s nacistami na vyvražďovaní Židov celý poľský národ. No ale teraz... Ono je to všetko pekné, však dobre vidíme, že čo robia médiá. Ale Lubo, ty si taký odborník na zahraničnú politiku. Ja mám takú otázku na teba. Prečo má V4 summit v Jeruzaleme? Nejak mi to nedošlo. Prosím ťa, vysvetli nám to. Ja som plánoval toto všetko vysvetľovať v stredu, keďže zajtra máš hostia. Však dobre, tak iba v krátku, ja iba chcem vedieť, že prečo. To obšírne môže v stredu, to je v poriadku, ja alebo nezaspím dnes. Prečo v Jeruzaleme? Prečo nie v Kapskom meste? Alebo prečo nie na Marse? Prečo v Jeruzaleme? Toto ma zaujíma. A tam cítim nejaký taký podtext. To sú iba tvoje, to sú tvoje pocity, to nie, to nemá v realitou. To Kapské mesto a Mars. No, mne to tiež vyrazilo dých, prečo v Jeruzaleme? Možno, že Izrael bude súčasťou V4? Jo, nestraš. Možno, že, alebo naopak, V4 má vedieť, kto je tu vedúci. Kto tu určuje. Išli, mali si ísť ponoty, ale proste takto to dopadlo. Veď my máme všetci dlh, hovoril predsa šéf Národnej strany. Ano. Takže všetci máme tie dlhy, všetci ich musíme splácať. Ale prečo práve v Jeruzaleme? No lebo tá problematika sa neustále omieľa a práve u nás sa omieľa pravidelne, však aj všade inde. A je zarážajúce teda, že až tak nepokryte prísť do Jeruzalema v rámci V4, lebo už zarážajúce by bolo, keby tu boli izraelskí delegáti na stretnutí V4. Malo by to svoje opodstatnenie z ich pohľadu určite, veď treba všetkých kontrolovať, ale už priamo takto okato, že do Jeruzalema, ale Poliaci je vidieť, že sú hrdý národ, na rozdiel, nechcem znevažovať ostatných, ale vzhľadom na to, akú vládu majú. Všetci sme tu hrdí, len vždy máme politickú reprezentáciu, ktorá sa plazí po bruchu raz jednému politbíru, raz druhému politbíru a strká sa niekam. No a Poliaci si vedia povedať nie, ale veď tej problematike sa budeme venovať v stredu. Ja len keď si čítal, že Poliaci spolupracovali s nacistami a zase ubližovali našej obci, tu sú dve veci. Naša obec si nikdy nedá námahu položiť otázku okrem demagogie, prečo v každom národe a v každom štáte sa nájdu ľudia, ktorí majú voči ním výhrady, ktorí sú ochotní spolupracovať aj na násilí a ktorí vnímajú ich činnosť ako krivdu. Je preto len, že sú to zakomplexovanci a túžia po ich majetku, alebo
sebakritika alebo sebareflexia. Nespôsobili sme aj my niečo, že nás v každom štáte majú plné zuby a že nás kritizujú? Nie všetkých, nie kolektívne, ale pozrime sa aj do vlastných radov. Čo sme my urobili pre spolužitie s ostatnými? Minule sme tu čítali o slovenských dejinách, ako sa správalo židovské obyvateľstvo v Bratislave po viedenskej arbitráži, ako sa správalo v období maďarizácie, ako sa správalo počas Prvej republiky Československej vo vzťahu k slovenskému národu. Tam nebudú žiadne výčitky. No a aj časť Poliakov mala taký pocit nepríjemný a aj v Budapešti, svojho času nazývaná Judapešť, mali tiež taký pocit, že tu sú nejaké vzájomné účty a nastala tá situácia, aká nastala. Keď sme pri spolupráci, veď s nacistami spolupracovali aj sionisti. Na to Netanyahu zabudol, ako zásobovať kibuce v ich tzv. Svätej zemi, že tam chodili aj predstavitelia NSDAP, aby premiestnili vyvolený národ, kde sionistom vyhovalo, aby prišli na územie Palestiny. Tam bola spolupráca. Až potom prišli ďalšie akcie, ktoré už znemožnili túto spoluprácu. Ale na začiatku si sionisti s nacistami rozumeli a sú o tom historické dôkazy, ako spolupracovali pri tom, že časť z obce, najlepšie keby všetci prišli pekne na územie Palestiny a tam si vytvárali v rámci sionistickej vízie vlastný štát. A v NSDAP tom, na začiatku boli tomu aj veľmi naklonení a našlo to odozvu u sionistov. Takže znovu sme pri tom, treba sa pozrieť pred vlastný prach a do vlastných radov, čo kto stváral a potom kritizovať ostatných. Ale téma V4, Netanyahu a holokauza nemôže nebyť. Opäť sme si všimli V4 a zase sme pri holokauze. Čohokoľvek sa dotkneme, máš ty pravdu, aj keby Marsu a Kapského mesta, do holokauzy vždy zabrdneme. Nie my, veď tá téma sa sama ponúka a je na každom kroku. Takže áno, v stredu sa budeme venovať V4 a Jeruzalemu. Tak, v stredu bude neoblečená kauza a my si dáme prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte v druhej časti dnešnej informačnej vojny. Lubo, musím sa ti priznať k niečomu. Takto verejne pred všetkými ľuďmi v éteri? Aj, bohužiaľ. Tak, čo mám robiť? Táto Čaputovači, ak sa volám, sa mi začína čím ďalej, tým viac páčiť. Prestúpiš do progresívneho Slovenska? Nie, voliť ju nebudem, samozrejme, ale začína sa mi páčiť. Aj to by nám boli schopní vyčítať. Keď sledujem tie debaty, ako sme my stratili nezávislosť, kým začnem s Čaputovou, tak znovu to musím pripomenúť. Či sme na Harabinovej strane, či sme na Kotlebovej, taktizujeme, lebo politicky a kariéra a nezmysly. Ja som to hovoril, musím to znovu zopakovať, lebo ako tak je jasné, že niekto nechce, nepochopí, kto chce, bude štvať, kto bude mať svoju fanatickú predstavu. Lebo ja ťa len preruším. Tu je problém ten, že ty nikdy nevieš, či je to troll, alebo iba vymletý somár, vieš. Áno, ale to sú aj blogy, kde ten človek sa snaží argumentovať a chápem jeho motiváciu, že má z toho taký pocit, tak absolútne sa nezhodneme všetci, veď nie sme ako nejaká stranická úderka, kde na 100% všetci súhlasíme a to, čo sa nám povie, tak dvihneme ručičku, veď práve preto je to o diskusiách. Tak viem, lebo plánuješ hovoriť s Čaputovou a myslím, že to bude týkať aj Mistrika, ale to, čo vzniklo v národnom tábore, to hryzovisko, ktoré tu nastalo a to vzájomné obviňovanie a teraz to schytávame aj my, ale veď to k tomu patrí. Je to tak, no je to infovojna, je to mediálny priestor a my nebránime tomu, aby si ľudia povedali svoj názor. Ja len na záver uvediem to, čo som v piatok hovoril. Tu má priestor aj doktor Harabin, aj Marian Kotleba, rovnako majú priestor aj Kotlebovci, aj Harabinovci. Tu nie je, že títo môžu, títo nemôžu. Ja som to vysvetľoval, keď mass media začali, že Kotlebovci budú ignorovaní v médiách, lebo toto bude účinná zbraň, to je stupidita a takýto cenzorský prístup neexistuje, teda nemal by existovať, u nás teda nie. A pokiaľ ide o iných kandidátov, no oni k nám neprídu, ani s nami diskutovať nebudú. Pokiaľ ide o nejak o objektivitu, snažíme sa prinášať informácie, ale je jasné, že presadzujeme národnú líniu, odmietame liberálno-demokratickú diktatúru alebo tyraniu alebo tento neoliberalizmus a neomarxizmus. Ak ešte mainstream to
tlačí do ľudí všetkými možnými spôsobmi, no tak protiváhovia alternatíva, respektíve hovorím len za nás, že dávame iný druh informácií, aby si ľudia mohli vybrať. A takisto majú priestor aj jedni, aj druhý. A to vnútorné pnutie, ktoré nastalo, no tak to sme ani nevyvolali, ani nespôsobili, ani ho asi nezažehnáme. Ale práve preto, to čo hovorím na začiatku, počúvajte, rozmýšľajte, konajte podľa seba, ale myslím si, že nie je na mieste pripisovať nám, že niekomu sa snažíme za každú cenu slúžiť. Jasné, že máme svoje názory a máme aj svoje postoje, ale môj názor je teda, každý nech si to preberie podľa seba alebo reaguje, dávame každému priestor z týchto národných síl, ktorí majú záujem alebo sa chcú vyjadriť. A potom už je na poslucháčoch, čo si z toho zoberú alebo komu viac dôverujú. Ale tragédiou je, že vôbec takéto hryzovisko nastalo a môžeme tu o svetoplukových prútoch hovoriť do nekonečna. A tak ako to už býva, kde sa dvaja hryzú, tak tretí má z toho prospech. No ale teraz prejdeme, že hryzovisko, alebo teda vzájomné súperenie, nastáva aj v druhom tábore. No, to len tak spomeniem okrajovo, však oni nech sa hryzú, oni svorne diskutovali na televízii Narkóza. A tento mistrík, tento klon tohto, Andreas Potatier, obvinil Čaputovú z toho, že sa stal terčom jej volebného tímu, ktorý má na neho útočiť a cez sociálne siete vytvárať dojem o predraženej kampani. A ona to považuje za nedôvodné obvinenie. Ale čo sa mi páči na nej, že Čaputová sa na nič nehrá. Ej, ona proste... Vypočujte si toto, aby ste vedeli. Ej, ako zase nezahmlieva ako mistrík alebo nejakí iní kandidáti. Povie ti to na rovinu. A ty máš jasno a vieš, či ju chceš alebo nechceš voliť. Obaja prezidentskí kandidáti, a toto je z e-trendu, aby ste vedeli, hej, že odkiaľ sú tieto informácie. Obaja prezidentskí kandidáti sa vyjadrovali v krátkosti i k citlivým spoločenským a politickým témam. Čaputová napríklad k otázke adopcii detí z detských domovov homosexuálnymi pármi povedala: považujem za najlepšie, keď dieťa vyrastá s matkou a otcom. Oj, už sa ti páči, však aj tebe. Ak to však nie je možné a musí byť vychovávané v ústavnej starostlivosti, je lepšie, ak by bolo v spoločnosti dvoch milujúcich ľudí, hoci rovnakého pohlavia, priznala. Mistrík pripustil, že by za istý okolnosti podporil zákon o registrovaných partnerstvách. Som za priznanie niektorých práv párom rovnakého pohlavia. Toto je moja pozícia. Ak by sa to teda nespájalo s adopciami detí párom rovnakého pohlavia, zákon o registrovaných partnerstvách by som podpísal. V prípade dekriminalizácie marihuany sa obaja zhodli na zdôraznenie preventívneho charakteru prvých trestov. Súčasná úprava, ktorá robí držiteľov pre vlastnú potrebu rovnakých páchateľov, ako sú dealeri, je neprimeraná, uviedla Čaputová. Mistrík pripúšťa, že prvé tresty by mali byť na úrovni prístupku s preventívnym účinkom na mladých ľudí. Bol by som ale veľmi opatrný pri plošnej dekriminalizácii marihuany, dodal. A ja sa pýtam, a ja neviem, či Narkóza, alebo ten redaktor, alebo títo dvaja. Kokos, kde vy žijete? Toto sú tie najväčšie problémy, ktoré Slovensko má. S týmto, ja si vážim to, že to ako povedia na plnú hubu, lebo ako mnohým ľuďom je jasné, že čo sú za čo. No bojú voliča, no veď chcú účastníkov pohody. Ale to je v pohode. Treba trošku aj s trávou porozprávať, treba aj LGBTI, ale treba to tak na polovicu, lebo chcú chytiť aj tradičných voličov. Nie, toto robí mistrík. Toto robí mistrík, ona to robí natvrdo, ona je slnečkárka, kamaráde, jak keby stadiela zliezla priamo zo slnka, ale ja sa pýtam len tak skromne, že naozaj je toto to, čo najviac Slovákov trápi, aj babka, ktorá si nevie tam niekde na východe zakúriť v zime, a myslíte si, že ju trápia tieto veci? Alebo sa spýtam inak. Prečo vás trápi homosexuálny pár, ktorý nie je schopný samozrejme splodiť dieťa?
Prečo vás trápi to, čo oni chcú, a netrápi vás viac to, čo iní potrebujú? Lebo ja by som čo sa tak na to... podpora rodín, mladých rodín. A to ja sa bavím o ľuďoch, ktorí potrebujú prežiť, napríklad matka s tromi deťmi sama, keď je, alebo starí ľudia a takýto. Totiž neodpoviem, takíto ľudia zrejme, keď sú takto zavalení problémami a pod ťarchou života, zrejme ani nepôjdu voliť. Ani tá babka, o ktorej hovoríš, ktorá si nemôže zakúriť alebo žije z nejakého dôchodku, možno voliť nepôjde, ale Čaputová a Mistrík vedia, že pôjdu voliť tí, ktorých oni oslovujú agendou LGBTI a ktorých oslovujú trávou a podobne. Tak ako sa to stalo v komunálnych voľbách, keď teraz tu máme Vala a podobných a županov a primátorov z tohto ich tábora. Oni vedia, že koho osloviť a tí pôjdu voliť. Tí sa všetci pekne zorganizujú, tak ako viem, v prípade bratislavského primátora, aj keď nevedeli, ale on je z tej skupiny Para a to je vlastne náš človek a mladý a presadzuje to, ani nevedeli, čo presadzuje. Ale jednoducho ten mediálny obraz bol taký, že takto my volíme. Takže oni vedia, že oslovujú tých, že týchto ľudí, no, tí asi nie sú pre nich podstatní voliči. A tá organizovaná skupina, k tomu sa práve dostávame, Čaputová, aká skromná, keď Mistrík jej vyčítal, že takú nákladnú internetovú a facebookovú kampaň, internetová a facebooková kampaň podľa mňa nezasiahne babku, ktorú spomínaš, alebo matku, ktorá ostane sama s dvomi deťmi. Asi ide na internet, ale asi sa venuje niečomu inému. Ale keď teda Mistrík konštatoval, že takú internetovú a facebookovú kampaň, tak mimoriadne nákladnú, akú má Čaputová, ešte Slovensko nezažilo. To je základ liberálkov, media obraz a bolševikov. To, čo som hovoril. Lenin, keď prišiel, prvé, čo spustili, niekoľko novín. Na to treba peniažky. Čo? Peniažky prichádzali vždy. Doniesol na šiháčiku, na vláčiku, doviezol nejaké peniažky. Na vláčiku, hej. Aj Trocký, aj všetci oni poprichádzali, prostriedky mali a vydávali množstvo novín a aj tých negramotných dali im nejaké letáky a prečítali im to, ale jednoducho mediálna kampaň. V tomto sú naši úvodzovkách dlhodobí odborníci, vedia ako na to. Preto väčšinu médií aj vlastne, alebo majú tam poslušné figurky. Ale, takže táto obrovská kampaň a aká nákladná a Čaputová vo všetkej skromnosti ako odpovedala, je to práca desiatok tisícok ľudí, ktorí sa ma rozhodli podporovať a preceňujete moje sily, že by sme boli ja alebo môj tým schopní koordinovať také zástupy ľudí. To už pripomína, veď bude zase akcia 21. Pazmani, Naď, Penta a spol. Oni si len tak zavolali telefónom a zrazu sú plné námestia ľudí. Takže my i preceňujeme tie ich schopnosti. To ľudia sami od seba. Zrazu sa skoordinujú, prídu, stačí len dať niečo na nejakej stránke. No veď práve o to ide, dať na nejakej stránke, tam musia mať ľudí, ktorí to budú protežovať, ktorí to budú predplačať. Takže áno, aj oni medzi sebou, Mistrík Čaputová, ako hovorím, rizovisko medzi liberálkami a neoliberálmi a neomarxistami, že pozri, ty máš nákladnú kampaň, ale kdeže ja som skromná, to len tie zástupy ľudí, ja neviem, to my nekoordinujeme. No a takto si oni pekne hovoria o tom medzi sebou teda, že kto za čo môže, ale jediný, kto ich neustále trápi, je Kotleba Harabín, Harabín Kotleba, no aj Ševčovič, ale pre nich je predsa len priateľnejší ako národní kandidáti, lebo v tomto prípade títo ľudia sa v podstate sa zhodnú, či Ševčovič, či Mistrík. Mistrík je klon súčasnej Butorovej bábky. Čaputová je klon Radičovej. Ševčovič je úradník použitý v akomkoľvek režime. Či by bola CK armáda, teda myslím Rakúsko-Uhorsko, či by bola Masaryková republička, či by bol neviem aký totalitný režim, bolševický alebo iného druhu. Či je Európska komisia, Ševčovič, Lajčák sú použiteľní v každom režime a sú schopní hovoriť čokoľvek. A žiaľ, nájdu vždy aj voličov, ktorých dokážu ovplyvniť. No a potom to tak vyzerá. Ešte mám jednu krátku správu pozitívnu pre nás všetkých, alebo mnohí hovoríte, že máme negatívne, alebo že sme negatívni, nie sme. Pozitívna správa, vedie pondelok, už v júli minulého roka predseda Národnej rady, tento Andrej Danko, počas oficiálnej návštevy v Izraeli avizoval, že Slovensko plánuje otvoriť kultúrne a informačné centrum v Jeruzaleme. A vytvorenie Slovenského kultúrneho informačného centra v Jeruzaleme už prichádza do finálnej fázy realizácie. Vypočujte si krátku ukážku
pána Pellegriniho, ktorý sa k tomu vyjadroval v lietadle. Minulý rok počas návštevy pána predsedu Národnej rady Andreja Danka avizovalo vytvorenie kultúrno-informačného centra priamo v Jeruzaleme. To už prichádza do finálnej fázy realizácie a pod gestorstvom ministerstva kultúry by aj toto centrum s konkrétnym človekom malo začať v roku 2019 v Izraeli fungovať. Budem aj informovať pán veľvyslanec, ako ďaleko sme podľa informácií z ministerstva kultúry už bolo ukončené výberové konanie na pozíciu, kto by mohol byť lídrom tohto centra a už sa pravdepodobne hľadajú vhodné priestory na to sídlo tohto centra. Je to na základe medzinárodných dohôd a po vzore aj ostatných členských krajín. Toto kultúrne centrum nebude mať postavenie diplomatického zastúpenia. Bude to čiste naše kultúrne stredisko pod gestiou ministerstva kultúry a naše veľvyslanectvo naďalej zostáva v Tel Avive tak, ako doposiaľ. Potešil som ťa, lebo aspoň trošičku. Lubo? Veľmi si ma potešil, ale mne tam chýba jeden dôležitý krok a to by bolo úžasné. To centrum by malo svoj opodstatnený význam. Keby v tom centre sa sústredili všetci títo naši kazatelia tuto, a mali by dobre zamestnanie. Žiaľ, bolo by to z našho štátneho rozpočtu. To nevadí, ja by som bol za, ja by som toto považoval za dobre utratené peniaze, ja áno. Osobne. Keby tam boli zamestnaní Havran, Šoltés, Šimečka, Šebej, všetko to odpratať do toho centra v Jeruzaleme, tam by mohli, a doživotne, že by tam, možno by tam požiadali aj o politický azyl, lebo tu sú prenasledovaní, ničení, likvidovaní, pogromy, sú tu na nich organizované a podobne a žijú tu v strese celý čas. Sice ako prasce v žite, ale celý čas sú v strese. No a tam, keby boli zamestnaní, ešte tí hlupí gojovia slovenskí by im platili výplaty, lebo ministerstvo zahraničných vecí, tak ide to z nášho štátneho rozpočtu. Ale tam by sa všetci mohli skoncentrovať a tam by mohli pôsobiť. Lubo, pozor. A my pozor, by sme si pozor na to slovo. Použil si zlé slovo. Myslel som ináč. Tam by mohli koordinovať svoju činnosť. Tak, no a tam by tak. Sa cítili aj príjemne, tam by sa cítili bezpečne a sucho, jak to bolo v určitých reklamách. A toto by bol pre nich ideálny priestor. Ak by ešte toto dokázali na ministerstve zahraničných vecí, ešte toto, keby stihol Lajčák, ich tam teda umiestniť a dať im výhodné fleky. Hovorím, aj tak by sme na to doplácali, ale elegantne by sme im umožnili kráľovský život a určite by boli spokojní. A ešte by museli propagovať aj Slovensko. Sice to by škripali cez zuby, pretože to by malo byť o propagácii Slovenska v danej krajine, no ale tam by boli ako ryby v košervode. Takže toto by mohlo byť veľmi dobré riešenie. Len ja sa obávam, že to sa asi nenaplní. Nechcem byť skeptik. No nie, nie. Čo máš ty nové, Lubo? No dnes, keď som videl určité správy, tak mi nedalo založiť takú novú rubriku. My sme v minulosti, tí skôr narodení, alebo ktorí si pamätajú predchádzajúci režim, lebo dnes, keď čítam týchto liberálkov a vyrátam si, že mali v období socializmu 8 rokov a začnú sa tváriť, alebo teda písať v tých blogoch, oni si pamätajú na socializmus, 8, no tak pamätajú si určite, ale ako veľmi analyticky a historicky, no ale tí, ktorí si naozaj pamätajú, pretože dnes máte dojem z tých ich vyjadrení a reči, hoci ako hovorím, ja odsudzujem bolševizmus, a to sovietské imperium, ktoré bolo a tie táraniny internacionalistické, ktoré tu boli. Ale niektoré fakty sú dôležité a nemožno skresľovať realitu, ktorá bola. Či už po sociálnej stránke, ekonomickej, kvalita potravín a aj o kultúrnu sféru, keď ide. Nie každý čítal Orwella, jasné, že nevychádzal Orwella, rôzna iná literatúra, ale existovala ako to nazvať, Spoločnosť priateľov krásnych kníh, SPKK. Niečo také existovalo, ľudia si mohli objednávať knihy mesačne, kto si koľko mohol dovoliť, cez túto spoločnosť. A tam bola hodnotná literatúra, jasne, že nie disidentská, ale aj klasika svetová, aj knihy, ktoré dostali Nobelovú cenu, tam boli. Čiže v rámci možností sa žilo aj kultúrne a nepanovala tu len atmosféra, ako nám dnes vytvárajú liberálkovia, že všetci asi boli len v továrniach a na družstvách a nikto tu nežil, každý len pracoval 24 hodín, občas sa vyspal, deti trpeli v jasliach a pomaly sme nejedli, nežili, nechodili a len sme trpeli v monterkách a všetci boli utlačaní.
bol aj iný život ako len stranický, len ideologický. Dnes máme tiež ten ideologický život na každom kroku. K tomu sa dostaneme. No a keďže tá spoločnosť priateľov krásnych kníh ma inšpirovala, pretože tiež som čítal rôzne knihy aj vďaka tejto spoločnosti. A dnes, keď som si prečítal niektoré správy, že kam až dnes dosiahla stupidita tejto politickej korektnosti a valí sa zo západu, tentokrát nie zo Sovietskeho zväzu, zo západu a už dlhú dobu, a tí, ktorí kritizujú jednu svetovú stranu, nechcú vidieť inú svetovú stranu, teda politický systém a jeho ideológiu. Tak ma napadlo také okienko, nie SPKK, ale SPLK. Stupidita politicko-liberálnej korektnosti. SPLK. Také okienko, kde si vždy môžeme povedať, kam tento absurdistan týchto liberálnych fašistov, kam až dospel a ešte nám to chcú vnúcovať, tak preto je prvoradou záležitosťou nehrysť sa v národnom tábore, ale zabrániť tejto liberálno-korektnej stupidite. Takže v rámci teda tohto okienka stupidita politicko-liberálnej korektnosti uvediem informáciu, ako aj na, čo sa týka topánok alebo svetrov, musíte byť politicky korektní. To je jasné. Existuje taká americká spevačka Katy Perry. Možno poznáte. Známa to aktivistka, len tak pre zaujímavosť, dostala cenu za podporu LGBTI komunity, ktorú každoročne udeľuje organizácia Human Rights Campaign. A okrem toho je známa tým, že ona sa doma odreaguje tak, že má terč so šípkami, kde sa hádžu šípky, doma a na ňom je tvár Donalda Trumpa. Čiže úplne ideálna pre liberálkov. LGBTI, Trump, antitrumpizmus. No a táto komerčná, konzumná kreatúra pozerská, tak ešte aj tá sa dopustila politickej nekorektnosti s takou stupiditou, ako je návrh topánok. A teraz to je práve tá ukážka toho absurdistanu. Ona totiž to navrhla, možno sa nám to zdá ako banálne alebo bulvár, ale o niečom to svedčí. Dostaneme sa ešte k jednej spoločnosti. Ona totiž navrhla kolekciu topánok v rôznych farbách a mali vyjadrovať akési moderné umenie a surrealizmus. Všade to bolo na internete, ale čo sa nestalo? Na tých topánkach jedny tie topánky sú v čiernej farbe, na nich sú veľké oči, nos, surrealizmus a veľké červené pery. A to je zle, keby ste netušili, pretože svojho času v 19. a 20. storočí v predstaveniach existoval štýl make-upu blackface, čierna tvár. S tým, že to bola karikatúra černochov. Tá tvár bola natretá na čierno a výrazne červené pery. A tá kombinácia tej čiernej farby a tých zvýraznených, tie hrubé pery, takže to sú stereotypy, ktoré sa spájali s černochmi. Nesprávne sa prezentovala černošská kultúra, takže blackface, tento štýl make-upu, je považovaný za prejav rasizmu. No a keďže tieto punky takto vyzerajú, že sú čierne a sú tam na nich červené pery, to je prejav rasizmu. Takže táto figurka sa okamžite na smrť zľakla, lebo však to nebolo trendy, to ani netušila. A bola obvinená, že tá kolekcia topánok je necitlivá voči černochom. Hneď dala teda vyjadrenie, že také niečo to vôbec nezamýšľala, že by to zvýrazňovalo teda ten blackface a nikdy našim zámerom nebolo pôsobiť bolesť. Okamžite sme to stiahli, takže tieto punky už teda neexistujú a v rámci politickej korektnosti takáto kombinácia nemôže byť. Takže aj takto, takáto slúžka systému sa dopustila politickej nekorektnosti. Mňa by len zaujímalo, Ľubo, že títo ľudia, ktorí slúžia tomu systému, aj a takto sú dokúsaní vlastnými, že či im nedochádza, že toto so slobodou a s demokraciou ale nemá absolútne nič spoločné. Nie, nedochádza. To svedčí o ich inteligencii. Vieš, keď sa považujú, že tí bielý odpad a to sú tí nevzdelaní, tí z vidieka, no tak oni sú otroci, ktorí ako ich duchovná úroveň, duševná a inteligenčná je teda pod bodom mrazu asi kdesi v mínuse. No ale máme tu ďalšie. Značka luxusných odevov Gucci. Ty zase vymysleli sveter, lenže ten sveter je taký, že je čierny, siaha až po úroveň nosa, nie vám zima, tak si ten sveter vytiahnete ako rolak. No a zase je tam motív červené pery. A opäť sme pri blackface. Takže firma Gucci
okamžite stiahla takýto sveter z internetového, z fyzického predaja. Washington Post o tom informovali. To je tiež najväčší problém Ameriky. Pochopiteľne sveter, čierny, s červenými perami na úrovni tváre, lebo toto trápi najviac Ameriku. No a samozrejme, že firma vydala vyhlásenie, že sa hlboko ospravedlňuje a že rozmanitosť je hodnota, ktorú mieni presadzovať a rešpektovať a je súčasťou jej akýchkoľvek rozhodnutí. No takže stranická sebakritika či guči, či... No počkaj, ale keď hovoria to o nejakej rozmanitosti, tak ako náhle tam nebude čierny svetr, už nebude rozmanitá tá škála, prečo? No nie, no ale nesmie tam byť ten červený motív a náhodou sa v tom niečo objaví, čo... ktorýkoľvek liberálko dokáže vyňuchať, aby vnúcoval politickú korektnosť. Takže pozor na to, pánky, pozor na svetre. Že je to v Amerike? No. Minule sme to spomínali, keď obdobie Mikuláša, Vianoc v Holandsku, je taký zvyk, chodí tam čierny Peter a to je tiež ukážka rasizmu v Európe, proti tomu sa spustila kampaň. Takže už aj čerti, čierny Peter a podobné veci, to už zaváňa politickou nekorektnosťou. No a ešte do tejto zbierky, tohto okienka, tejto stupidity politicko-liberálnej korektnosti, to je prípad Švédky, ktorú teraz odsúdili, aktivistka Elin Ersonová, veľmi citlivé to dievča, pretože v júli minulého roku v lietadle bránila vyhosteniu odmietnutého žiadateľa o azyl z Afganistanu vo Švédsku. Znásilňovačky, teror, ale Ersonová prišla teda do lietadla a spôsobila škandál s tým, že zabránila, aby lietadlo odštartovalo. To lietadlo štartovalo z Göteborgu do Istanbulu, Turkish Airlines ináč, a mali deportovať mladého Afgánca. A ona tam prišla teda robiť škandál a brániť tomu, aby chudáčik odletel pekne späť do vlasti a zistila, že toho, čo prišla brániť, ten na palube ani nie je. Ale pokračovala v proteste, lebo na palube lietadla bol iný odmietnutý žiadateľ o azyl z Afganistanu. Len tak pre zaujímavosť, tento človek už bol trestaný. Nemal čistý trestný register. A táto Elin Ersonová prišla, mediálny obraz je základ, takže celý čas natáčala túto svoju aktivitu na mobil, prenášala živo na Facebook, lietadlo nemohlo vzlietnúť, kašľať na ostatných pasažierov, ona tam bojovala za Afganca, ani nevedela za ktorého. Prišla kvôli jednému a bojovala za iného. No tako... Ak toto niekto považuje za aktivitu a inteligenciu, dobre, je to jeho vkus. Takže aktivistka nie a nie opustiť lietadlo, personál sa s ňou nechcel naťahovať, takže nemohli vzlietnúť a napokon aj ona, aj ten Afganec museli vystúpiť. S tým teda, že ona tam protestovala, že nesúhlasí s migračnou politikou Švédska. Či súhlasí s tými obeťami v dôsledku migračnej politiky Švédska, s tými nevinnými obeťami, zmlátenými, znásilnenými ženami, dopichanými ľuďmi, terorizovanými záchranármi a požiarníkmi, Ersonová má asi v hlave, nechcem povedať čo. Ale túto jej stupiditu videonahrávku videlo 14 miliónov. Tomu sa ľudia venujú, toto je dôležité. Takže napokon jedného aj druhého Afgánca vykopli zo Švédska, napriek tomu, že Ersonová robila tento škandál a zdržala, teda lietadlo nemohlo ani odletieť, boli napokon deportovaní. A ona si za tento čin vyslúžila len pokutu 286 eur. 200, nie likvidačnú, u nás sa dá pokuta 30 tisíc eur, 50 tisíc, niekomu, kto politicky nejako nevyhovuje. Jej dali pokutu 3 tisíc švédskych korún, čo je 286 eur. Na budúce to zrejme môže urobiť znovu. A keď prokurátor teda požadoval, že aspoň 2 týždne väzenia, aby dostala, no tak okresný súd uviedol, že... To nie je na trest odňatia slobody a to nie je taký závažný čin. Takže pokuta je dostatočný trest, ako uviedol švédsky denník Expressen. Švédi majú problémy s imigrantmi, neudržateľnú situáciu. Ešte aj v tej svojej benevolencii a tolerancii sprísnili azylové podmienky, pretože prijali z hľadiska Európy najväčší počet žiadateľov o azyl na jedného obyvateľa. Nehovoríme o ilegáloch a rôznych. Žiadateľov o azyl 163 tisíc. No a táto Ersonová pri tomto škandále, čo vyrobila, keby to bolo opačne, že príde niekto protestovať a v inom duchu nepúšťať na územie Švédska pristahovalcov, imigrantov a podobne tohto druhu,
nie odborníkov, nie raketových inžinierov a atomových vedcov. Tak to by boli plné noviny, že čo sú to za xenofobovia. A táto výtržnička ubohého ducha dostala 286 eur pokutu za tento cirkus a ešte to 14 miliónov, neviem prečo, pozorovalo a tešili sa z toho, že Afgánec trestaný neodletí zo Švédska. Napokon aj tak z tejto krajiny musel zmiznúť, ale to sú dvaja, takže ako situáciu to nerieši. To je len príklad tej stupidity liberálnej demokracie, ktorá sa na nás valí zo tzv. Západného sveta a zo Spojených štátov. Ďakujeme, neprosíme si. Máme svoje. Pred prestávkou, vážení veriaci, ak ste si mysleli, že som na vás zabudol, nezabudol som na vás. Pustím vám pána Kemku. Myslím si, že Harabin je v prvom rade veľmi nebezpečný človek. On natočil také video novoročné, mesiac je to dozadu, kde vyslovene rozpráva o Bohu, o tom, ako Ježiško a tieto veci všelijaké vianočné. A to, keď si pozrie jeden normálny súdny človek, tak pochopí, že Harabin nie je úplne normálny a je to veľmi veľké nebezpečenstvo pre Slovenskú republiku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Poďme sa pozrieť teda do Spojených štátov. Ľubo, ten stav núdze je vážny alebo sa iba hrajkajú? Ty si sa opýtal, ja Kate Perry pomaly v súvislosti s Trumpom sa hrajkajú. No, že no. Či sú to, či iba napínajú svaly v tom zmysle. Trump vyhlásil stav národnej núdze v súvislosti s tým, že na južnej hranici Spojených štátov, na tej nebezpečnej hranici s Mexikom, prúdia kriminálnici, drogy, ilegálna imigrácia, na ktorú doplácajú Spojené štáty. Liberálkovia majú iný názor, dokonca podľa prieskumov verejnej mienky, čo si urobilo viacero médií, keď chceme, verme, neverme, dve tretiny Američanov sú proti, pretože idú na to veľké peniaze. No a Donald Trump využil tú svoju možnosť, ktorú má v rámci prezidentského úradu, aby dostal peniaze na stavbu múru na hraniciach s Mexikom, tak vyhlásil stav núdze. Kým sa k tomu dostaneme, ja len nadviažem, čo som pred chvíľou hovoril. Začnem vlastne od konca antitrumpizmus s tým, že keď Kate Perry, ktorá porušila aj tak pravidla politickej korektnosti, nech robíš, čo robíš, tak skôr či neskôr ich porušíš, tak má ten terč, na ktorom je Trump a hádže si tam šipky. A to je v poriadku, to je dôkaz takej občianskej odvahy, aktivity, akejsi nezávislosti. Ale predstavte si, že by ste mali terč a na ňom Obamu a Obamovu a hádzali do nich šipky, tak ste rasista, člen klanu. A no veď je sloboda, jasne, niekto môže považovať Trumpa za hlupáka, môže si do ňom hádzať šipky, ale takisto iný človek môže považovať Obamovcov za vyumelkované kreatúry, umelo dosadené a spracované verejnosťou a menšinami, aby ich zvolili, a takisto do nich hádzať šipky. Ale jedno je nepriateľné a druhé je úžasné. To len tak obraz tej stupidity v rámci politicko-liberálnej korektnosti. Ale dostávame sa znovu k Trumpovi s tým teda, že vyhlásil teda ten stav núdze a označil túto situáciu za natoľko vážnu, že sú tam potrebné aj ozbrojené sily. A ráta aj s tým, je to veľký hráč, že to jeho exekutívne nariadenie vyvolá sériu žalôb. Klasika, podávame trestné oznámenia, ohrozenie ústavy, porušenie zákona, no a súdy sa majú čím zaoberať. Proti tomu dekretu sa už vyslovili demokraticky predstavitelia v kongrese s tým teda, že môžu vyhlásenie stavu núdze zneplatniť. To mohli by teoreticky, ale v tomto prípade potrebujú zákonodarcovia niečo takéto protiopatrenie schváliť dvojtretinovou väčšinou, čo podľa teda aj komentátorov je nepravdepodobné. Napriek tomu, že CNN, ale CNN je klasika, hustí do ľudí, že so stavbou múru nesúhlasia dve tretiny Američanov. Prezident Trump vyhlásil, že súčasná situácia na južnej hranici predstavuje bezpečnostnú a humanitárnu krízu.
to ohrozuje národné bezpečnostné záujmy a preto je nevyhnutný stav národnej núdze. A týmto vyhlásil, že na južnej hranici Spojených štátov platí teda stav národnej núdze. Pričom to objasňoval tým, že bojujeme vo svete, ale svoje hranice si nechránime. Áno, nemuseli by bojovať vo svete a nech si riešia problémy, ktoré majú doma a v blízkosti svojich hraníc. A tých je až. A podľa neho je tá situácia na americko-mexickej hranici tak vážna, že možno hovoriť o invázii. Že tadiaľ to prúdia drogy, zbrane, kriminálnici a migranti bez dokladov. A je presvedčený, že Moore tento problém vyrieši. A použil náš vzor, niečom to je náš vzor, v niečom sme dlžní a v niečom nesmieme napodobňovať. Je to ťažké zorientovať sa v tejto liberálnej fraške a komédii, keď aj Trump povedal, každý vie, že múry fungujú a ako dôkaz svojho tvrdenia zmienil Izrael, ktorý na hraniciach s palestinskými územiami bariéru vybudoval. A podľa Trumpa táto stena, tento múr, funguje na 99,9%, pomaly ako voľby za komunistov. Takže Izrael môže, zdá sa, že teraz už aj v Spojených štátoch, sa môže, a keď naši ľudia sa bránili cigánskému teroru a stavali múry, no tak sa o tom písalo po celom svete, boli označení divženie za členov klanu, slovenského klanu, slnečkári tam chodili váľať tie múry alebo kresliť niečo, len s nimi nebývajú. To, čo aj Denny povedal, nikto z nich si ich nezobral domov, týchto imigrantov. A z týchto slniečkárov nikto nebýva v tých oblastiach, kde je koncentrácia cigánskeho obyvateľstva. Áno, oni povedia, že v klube bola dobrá cigánska skupina, tam si zahrali na husličkách, alebo si zaspievali niečo, prípadne rebniaky. Ale že by trvalo žili 24 hodín v tesnom susedstve každý deň a nielen so svojou partičkou, s ktorou sa zhulia alebo opijú, alebo si zahrajú na gitárku, ale normálne so svojimi deťmi, s rodinami, žili plnohodnotný život v blízkosti niekoho, kto vám spôsobuje dennodenne problémy. No a tak nikto nikoho nelikvidoval, ani nestaval osnatý drôt s elektrinou. Nie, len múr, aby sa neprechádzalo cez tie určité územia. Izraelčania to môžu, lebo Palestínčania sú nebezpeční a sú teroristi. Tak áno, niektoré komunity hádžu bomby, niektoré páchajú kriminalitu, ale takisto sú vnímané ako nebezpečenstvo. Jasné, že netreba zovšeobecňovať. No ale keď sa tak správa zo 100%, 75 alebo 80, no tak je to veľký problém. A ten zvyšok, ktorý by mal kultivovať svoju komunitu, ten ujde. Ujde bývať nie medzi svojich, ale medzi tú hnusnú majoritnú väčšinu, ktorá je rasistická. Radšej bývajú tam medzi nimi, pôsobia medzi nimi, tam chodia zarábať, keď treba rôzne tie koncerty, tam sú v ich médiách, ale udržiavajú si svoje tradície. Len väčšinové obyvateľstvo nesmie. Bieli to nesmú robiť, Euroameričania, západní Európania, Slováci, Maďari, Poliaci a tak ďalej. Ale všetci ostatní a menšiny a etnika to môžu robiť. No a potom samozrejme Izrael, ktorý je nedotknutelný. Takže Trump by mal byť vzorom pre všetky, lebo všetci sme v podstate obdivovatelia Izraela a máme výčitky svedomia a máme traumu a máme záväzky všetci do jedného. 5 miliónov ospravedlnení a podobne. No a Trump len povedal, že keď to funguje v Izraeli na 99,9%, no tak takto to bude fungovať aj v Spojených štátoch. A on si je vedomý, tak Trump má tú svoju aroganciu a to svoje vystupovanie, ale doteraz to bolo vždy sympatické v amerických filmoch, taký frajer, ktorý vystupuje a tvrdo si ide za svojím. Mal by byť liberálko, a to Trump nie je. Ale to je jedno, že v rámci Deep Stateu je či Obama, či Clinton, či Trump, ale liberálkovia potrebujú aj tú by som povedal, takú tú hranú formu toho chápavého intelektuálneho dobráka, ako dajme tomu Clinton so saxofónom a s opitým Jelcinom, alebo napríklad veselý Obama, ktorý si pozve reperov do Bieleho domu, aby bolo veselo. Takže takýto asi obraz a schvaľuje každú úchylku a perverzitu a ešte to ospravedlní. Ale medzi tým sa vedú vojny, zbrojí sa, vyvolávajú sa konflikty, destabilizujú krajiny a príde Nobelová cena mieru. No do tohto šipky hádzať nemôžete. Ale Trump je Trump. A on si je vedomý teda, že tento dekret o stave núdze vyvolá sériu žalob a že napokon to môže skončiť aj na najvyššom súde. A ďalší predpoklad je, že proti tomuto dekretu sa postavia aj jednotlivé americké štáty. No, kto by nebol prvý ako New York, pochopiteľne.
tá enklava slobody, bezbrehej otvorenej spoločnosti, tam nám všetci sedia od Lodera až po Sorosa a podobne, takže New York prvý, generálna prokurátorka štátu New York už teda si poskočila Letícia Jamesová, plánuje niečo také. A Trump to urobil preto, lebo dlhodobo žiadal od kongresu takmer 6 miliard dolárov na stavbu múru, ktorý má znemožniť nelegálny prechod americko-mexickej hranice. Ale demokrati nechceli uvoľniť túto čiastku a teraz sa teda vypracoval nový kompromisný návrh o financovaní federálnych úradoch, preto bol ten shutdown a žiaľ štátni zamestnanci nedostávali výplaty a štát bol ochromený, až sa napokon dohodli, ale v rámci tohto kompromisného návrhu zákona, demokrati sú tiež šikovné lišky, tak vyčlenili Trumpovi menej ako 1,4 miliardy a potreboval 5,7. Ale vďaka núdzovému stavu, ktorý vyhlásil, získal prístup k fondom, z ktorých môže použiť takmer 7 miliard. Takže celkovo bude mať na stenu, na ten múr, okolo 8 miliard dolárov. Ten nadstranický návrh, ktorý sa teda dohodli, neobsahoval uvoľnenie tých 5,7 miliardy na stavbu betonového múru, alebo oceľový plot to má byť, ale len teda 1,4 miliardy dolárov a to by stačilo na vybudovanie len 90 kilometrov hraničných bariér. Ale Bielý dom Trump predpokladá 320 kilometrov, že sa vybuduje, preto potreboval ďalšie miliardy. A snemovňa reprezentantov síce schválila tento návrh zákona, aby sa predišlo platobnej neschopnosti federálnych úradov. A snemovňu reprezentantov ovládajú demokrati, ale republikáni ovládajú senát a zhodli sa teda na tom, podporili tento nadstranický kompromisný zákon, aby sa zaistilo tých 300 miliard dolárov pre vládne úrady a agentúry. Trump takto s kongresom, pričom snemovňu ovládajú demokrati, sa už dlhšie sporí o tie peniaze na tú bariéru a ten konflikt vyvrcholil práve tým, že viac ako mesiac boli zablokované určité federálne úrady, ktoré nemali peniaze na svoju prevádzku. S týmto zámerom podľa teda prieskumov vybudovať múr na hraniciach s Mexikom nesúhlasia dve tretiny Američanov. Tvrdí to CNN, pre nich to vypracovala nejaká agentúra. A CNN sa oháňali tým, že aj ďalšie médiá, ktoré robili tento prieskum, napríklad ABC, Washington Post, Fox News, dve univerzity ešte, a takisto si urobili prieskum a tiež im vyšlo, že tretina je za a dve tretiny sú proti. Donald Trump, keď mal posolstvo o stave únie, vtedy vyzýval rozdelený americký národ, ktorý nie je, nemyslím americký, ale ktorý už národ dnes nie je rozdelený, vďaka tomu, aké politické hry sa rozohrávajú a chýbajú zjednocujúce myšlienky. A tie myšlienky by aj boli zjednocujúce, aj výzvy, no ale nájdu sa tí, ktorí potrebujú destabilizovať a budú to nabúrovať a ovplyvnite vždy určitú časť voličov ľudí, aby sa vyvolávali rozpory a tá situácia nebola v prospech nikoho výrazne a taká situácia niekomu aj vyhovuje. A vtedy v kongrese hovoril o tom, že očakáva, že bude postavený múr na hraniciach s Mexikom, pretože má chrániť štát pred zločincami a drogovou epidémiou. S tým teda, že na tej južnej hranici hrozí obrovský nápor ilegálnych migrantov. A že tam teda posiela ďalších 3750 vojakov, aby hranicu ochraňovali. A vyjadril sa teda, že americká robotnícka trieda dopláca na masovú nezákonnú migráciu. A spomínal aj štatistiky zločinnosti, drogové závislosti, pričom Bielý dom to spája s touto hranicou. No liberálkovia majú iný názor a mainstream. Oni tvrdia teda, že núdzový stav sa vyhlasuje, keď je zemetrasenie, ničivé požiare alebo v prípade vojny. Nič z toho však Spojeným štátom nehrozí. No všetko z toho môže hroziť Spojeným štátom, ale Donald Trump vníma tú situáciu na juhu, tak ako sa vyjadril, že si vyžaduje vyhlásenie núdzového stavu. Ale išlo samozrejme o tie peniaze, ktoré majú byť na betonový múr. A vyčíta sa mu teda, že to je zneužitie zákona, zneužitie ústavy. S tým teda, že nie je pravda čo tvrdí. Podľa teda mainstreamu. Že múr nie je potrebný ani
pre drogy ani pre imigrantov, lebo podľa CNN sa drogy do Spojených štátov dostávajú cez klasické hraničné priechody, kde je teda veľký tlak a že colníci nemajú šancu ich zachytiť. Nie cez túto južnú hranicu, tvrdí CNN. A podľa BBC zase počet ilegálnych imigrantov rastie preto, lebo ľudia s legálnymi vízami, ktoré sú vydané na turistické účely, po uplynutí víz sa jednoducho rozhodnú zostať v krajine natrvalo žiť. Takže počet ilegálnych imigrantov, ktorí sú zachytení na otvorenej hranici, podľa BBC dlhodobom trende klesá. A Trump vlastne plní svoj predvolebný sľub, pretože ten núdzový stav vyhlásil aj preto, lebo jeho skalní voliči po ňom výstavbu múru nekompromisne požadujú. Lenže mainstream tvrdí, že to je nenávisť voči imigrantom a že tí voliči sú viac menej aj nevyniatka, ale to Trump, ten zlý Trump ich naočkoval k tou nenávisťou k imigrantom, pretože počas predvolebnej kampane tvrdil, že bez imigrantov by Spojeným štátom bolo lepšie. Opäť, o akých imigrantoch hovoríme, o migrantoch? Určite nie počítačových expertov alebo tvorivé pracovné sily. Hovoríme o inom druhu migrantov, ktorí prídu, ktorí sa nenaučia poriadne ani jazyk, ktorí využívajú sociálnu situáciu, lepšie životné podmienky, ktoré sú vždy lepšie ako v strednej Južnej Amerike alebo v Mexiku pre určité vrstvy obyvateľstva. S tým drogy, kriminalita, populácia. Veď títo demokrati si naháňajú túto mexickú alebo hispánsku populáciu, aby ich volili a takisto ich sľubujú. Nie všetci, že by boli asociáli. To nie, ale značná časť tých imigrantov, ktorí prichádzajú ilegálne cez južnú hranicu, nič také tvorivé nepredstavuje pre Spojené štáty. Aj u nás títo mainstreamoví táraji opisujú niečo, čo bolo v 20. 30. rokoch, keď utekali tam Slováci a pracovali v baniach a v hutnických závodoch a dreli, aby si niečo vytvorili. Neobchodovali s drogami, nezneužívali situáciu, naučili sa anglicky a nelobovali v prospech svojich výhod. Ani sa nerozmnožovali do nepričetnosti, aby napokon prečistili miestne obyvateľstvo a diktovali svoj spôsob života. A tie teórie, že Spojené štáty boli od začiatku 20. storočia krajinou taviaceho kotla, tak sa to používa, taviaci kotol národov a národnosti, kde vlastne tú ekonomiku poháňali imigranti. No práve o to ide, akí imigranti tam prichádzali. Tí Holandiania, Íri zo strednej, východnej Európy, Číňania, ktorí vždy pracovali ako mravčeky, to je pravda, už pri stavbe železníc, majú svoje vlastné mesta, kde si oni vytvárajú svoj vlastný život. A keď je aj kriminalita v rámci svojej štvrte, tam, jasne, aj tam sú výpalné, aj tam je triády a podobné veci a riešia a nezaťažujú tým spoločnosť. Vytvorili si tam vlastnú Čínu, ktorá však neobťažuje danú krajinu a väčšinové obyvateľstvo. Toto je iný typ imigrantov, ale už sme si zvykli, že prestitúti a slniečkári budú obhajovať akýkoľvek pohyb bez ohľadu na to, aké následky to prináša, pokiaľ ide o hispánske gengy, ktoré súperia zase s černošskými gengami a preto je ich vo väzeniach. Stačí si pozrieť, nemusíte sedieť v americkom väzení, nemusíte veriť oficiálnym kidom, stačí si pozrieť National Geographic, kde sú autentické dokumenty priamo z väznic, kto tvorí väčšinu osadenstva v tých väzniciach, v akom počte. Jasné, sú tam aj bieli kriminálnici, to je samozrejme, ale pretože kriminálnici sú v každej vrstve obyvateľstva, v každom etniku, len ten pomer je nejaký zvláštny. Kto predstavuje drvivú väčšinu z toho etnika, alebo kto sa na kriminalite akým percentuálne sa podiela, keď niekoho je 12%, ale na násilných trestných činoch sa podiela 70%. My už počujeme tie reči o rodinnom prostredí, o sociálnych podmienkach, pričom ich majú aj ostatní rovnaké. A odkedy nie je rasová segregácia v Spojených štátoch, majú ich všetci rovnaké. Byť Obamovci, trpiaca černošská rodina, vyštudovali právo, boli v najlepších právnických kanceláriách. Ale Michelle Obamová bude tárať naďalej, že aké to majú ťažké títo černosi. Každý reper, ktorý zavíja o drogách, nabali sa miliónmi, príde do Bieleho domu a predstavuje pakultúru, ktorou sa my ostatní máme nadchýnať. A Michelle Obamová bude o niečom podobnom tárať. A jasné, že si ju zase hollywoodske hviezdy pozvú na rôzne svoje vystúpenia, ako politické krytie alebo politická tolerancia. A Trump je ten najhorší. Trump je, aký je. Samozrejme, že to nie je ideálny prezident, pokiaľ ide o vzťah Izraelu, ani nehovoriac.
Ale pri iných ukazovateľoch, keď sa porovnáva s ostatnými prezidentmi, veď tí robili v podstate to isté. A len tak na záver v rámci antitrumpizmu, keď už nie je čo, tak si treba aj vymyslieť. A vždy to súvisí s menšinami, lebo nikto iný. Bieli tam profitujú a predstavujú tu. Áno, sú tí elitári, ale to sa týka väčšinou Deep Stateu a našej obce. Tam sú tí elitári, ale bežní bieli ľudia a stredná vrstva, ktorá upadá, tak tí majú rovnaké problémy ako ostatné menšiny, ktoré navyše žijú tým svojím spôsobom života, akým žijú. To im nikto nevnútil. Najnovší americký herec, tam to nič nepovie, ale samozrejme, že to rozputala aj CNN, Smollett. Je to černoch, homosexuál, ktorý sa tým netají, ešte aj hráva gejov v nejakých seriáloch v rámci Fox News, tak vyhlásil, že teraz v Chicagu zaútočili na ňo dvaja muži, ktorí na ňo kričali rasistické a homofobné nadávky, dali mu okolo krku lano a poliali ho neznámou chemikáliou. To tvrdil. Polícia zadržala dvoch útočníkov, údajných, potom ich zase pustili s tým, že sa objavili nové dôkazy. A čo tvrdil? Navyše tí dvaja zadržaní, ktorí boli podozriví, tak to boli černosi. Černosi dokonca z Nigérie, to mali byť tí homofobní belosi, ktorí mali lyžiarske masky, trumpovské čapice, trumpovské, pretože on si všimol pri tom útoku, tento 36-ročný herec Smollett, že majú čiapky bejsbolové, na ktorých je nápis MAGA, MAGA po slovensky, to znamená Make America Great Again. Takže toto mali na čiapkách, takže to boli Trumpovci, ale mali kukly, takže kto vie, že či boli bieli, či boli čierni, ale zaistili dvoch Nigeričanov, ktorých potom prepustili, lebo neboli dôkazy, teraz sa pátra po ďalších dôkazoch ako útočníkov na černošského homosexuálneho herca Jussieho Smolleta. S tým teda, že policajti nemajú žiaden záznam, že či vôbec došlo k takémuto útoku, ale zase nemajú ani dôkaz o tom, že to bol hoax. Ale takto to visí vo vzduchu podľa právnikov Smolleta, že to sa stalo a on by si niečo také nevymyslel. Takže najlepšie je upútať na seba pozornosť, false flag a podobne. A určite to boli Trumpovci, lebo doteraz boli prípady práve naopak. Keď mal niekto teda na čiapke, a väčšinou to nenosili menšiny, urobiť Ameriku znovu veľkou, MAGA, tak väčšinou to schytávali oni. Aj závd vybiehávali Afroameričania a mlátili človeka, ktorý mal takúto čiapočku. Alebo teda tí, ktorí sa zastávali Trumpa, tí to schytávali od občianskych aktivistov, násilnických primitívov, ktorí sa schovávajú za demokraciu, ale že o žiadnu demokraciu im nejde, pretože to sú úderné komanda liberálnych fašistov. No a teraz zrazu je tu takýto prípad. Jednoducho, vždy, aby sa... My máme vždy holokauzu, pochopiteľne. No Američanom holokauzu nemôžu vyčítať. Takže oni majú na programe pravidelne LGBTI, Afroameričanov, násilie bielých xenofobov. No a to všetko sú vždy a vždy len Trumpovi stupenci s čiapkami MAGA. Takže aj toto sú Spojené štáty. Nie len Zúfale manželky a podobné seriály, ale toto sú Spojené štáty a toto je politická atmosféra v tom taviacom sa kotli, keď si naši prestitúti myslia, že v tom taviacom kotli je to také ideálne, tak ten taviaci kotol raz vybuchne a veľmi nepríjemne a myslím si, že neželám to Američanom pochopiteľne, a budem neobjektívny, Euroameričanom to už vôbec neželám, ale ten taviaci kotol, keď raz vybuchne, tak tá občianska vojna, ktorá bola sever proti juhu, bude čajíček oproti tomu, čo nastane v Spojených štátoch. A nebude to vinou Trumpa. Bude to vinou toho vývoja, na ktorom sa podieľajú práve títo zvrátení liberálni fašisti. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vitajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, počujeme sa. Počujeme sa. Tak, ja len dve veci mám. Jednu vec by som chcel poslucháčom povedať, že beseda s poslucháčmi medzi Prešovom a Košicami bude 6. apríla o 15. hodine. Tak, ktorý ešte chcete, sa môžete prihlásiť na
cez e-mail norbert@infovojna.sk a Senica je celkom plná, možno 3-4 miesta ešte sú, tak prosím vás, ak chcete, tak sa ešte rýchlo nahlasujte. Takisto chcem požiadať všetkých, ktorým neprišiel ešte lexikon, už sa ozývajte sa, prosím vás, píšte na môj e-mail norbert@infovojna.sk. No a chcem sa vrátiť k tomu piatku. Pamätáš sa, Lubo, jak mi naložil ten Ficovolič, lebo to nebol smerák, jak tu poslucháči vypisovali, to bol Ficovolič, lebo on, povedzme, pána Pellegriniho nelúbka. A som mal z toho také depresie. Nemohol si celý víkend spať, no to, si zodpovedný. Nie, iba chvíľku, iba do konca relácie som mal z toho depresie. Vysvetlím hneď. Ale potom pochopil som, aké sú maniodepresívne stavy. Potom ide o to, že v kuse sem vyvolávate, a teraz ja vám to nevyčítam, alebo ten telefón je tu od toho, aby ste sa volali, samozrejme. Ale z toho dôvodu, že vy voláte a ja preferujem teda volajúcich pred e-mailmi, tak sa nedostanem k e-mailom možno niekedy k desatine, niekedy k štvrtine, no nedostanem sa k tým e-mailom všetkým, bohužiaľ, taká je realita. No a my už predtým, jak tento smerák mi naložil, prišiel e-mail, no ale ja som sa k nemu nedostal a až po relácii som si ho rozklikol. A pretože mi tento Ficovolič takto naložil, tak ja som bol v depresii z toho, že som si myslel, že niečo robím zlé. Hej. No ale potom som si prečítal mail od ďalšieho poslucháča, od Mareka, a ten teda mi spravil ten deň a viem, že to zle nerobím. Hej. Ja si dovolím, ak teda mi budete venovať 90 sekúnd, dovolím si prečítať ten druhý e-mail, ktorý som dostal v ten večer. Dobrý večer, počúvam vás 2 roky skoro non-stop. Keďže ako podnikateľ môžem počúvať a popri tom robiť, je hanba, že viac ako polovicu času len opakujete nahrávky, ale to by mi až tak nevadilo. Viac mi vadí, a to nie som zástanca prezidenta Kisku. Za deň ho haníte aj 30-50 krát. Dobre, OK, možno si zaslúži, ale Fico, ktorý tu je 11 rokov, si tiež zaslúži. A toho, keď spomeniete v niečom, že zle urobil, tak vždy je dovetok ale Kiska. A toho spomeniete dvakrát denne, aj s dovetkom ale Kiska. Ste maximálne zapredaní Smeru a Ficovi. To mi z toho vychádza. Už vás počúvať nebudem. A kľudne môžete zverejniť moje meno, pokiaľ poviete presne všetko, čo som napísal. Nie výťah, kontext, zostrih, výkričník. Druhá vec, propagujete Hrabina viditeľné. No to je moja rodina. On normálny nie je. To je autista, ktorý sa našiel v práve a nič iné nevie ani normálne žiť, ani normálne chápať, ako normálne ľudia a normálne rodiny žijú. To je mimo reálneho sveta ešte aj denne ožratý. A to už neriešim, že autobus má od sponzora HZDS. Ono je toho podstatne viac. Ale neviem to teraz všetko zosumarizovať. Prajem všetko dobré, ale už bez môjho počúvania. Tak už ma nepočul. Niekto mu povedzte, teda Marek sa volá, ja mu samozrejme celé mena neprečítam. Ako poznáte, tak mu povedzte, že som to prečítal celé, prisahám, aj bodku som prečítal poslednú. Takže, Lubo, a potom to som zistil, že teda nerobím nič zlé, robím to dobre. Nech si pustí niektorý verejnoprávny alebo súkromný zdroj, či rozhlas alebo televíziu, kde mu umožnia takto prečítať názor, zverejniť. Veď my o sebe zverejníme, a ste, najprv sme boli fašisti, Putinovci, Kotlebovci, teraz sme Harabinovci, teraz sme, čo sme, teraz sme Smeráci a zastavme sa Fica. No nedá sa každému vyhovieť. Tak keď vám vyhovuje mainstream, počúvajte mainstream. Keď obdivujete nejakú politickú stranu, čítajte vyhlásenia ich tlačového odboru. My robíme to, čo považujeme za správne a sme presvedčení, že má to svoj význam. A závisí len a len od poslucháčov, či to budú zdieľať, alebo dostatočný počet poslucháčov, aby sme mohli existovať. Lebo tieto názory, ktoré tu spomínate, každý z nich, či chcete Kisku, či chcete Fica, alebo niečo, každý z nich má prostriedky, aby mal vlastné médium a mohol spúšťať vlastnú propagandu. My z toho, čo tu rozprávame, existujeme. Ale že by sme z toho mali nejaké výhody politické, ekonomické, kariérne, no to asi ťažko. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, aby som sa reagoval na to Kemku a podobný odpad, že vôbec Poláci ešte posúvajú takého trápneho komedianta a že vôbec niekto berie
som povie niečo a zakladá si na tom. Asi toľko by som. Pekný večer, ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ja nemám šancu reagovať na toho Kemku. Ja som v živote nikdy v ničom nevidel. Hej, ako proste verte, neverte, ja nepozerám. Tak nie si klasický kanály. Divák, on je vo všetkých tých reláciách. Je taká skupina hercov, tí, ktorí sledujú ako slovenskú, by som povedal, vysielacú scénu, ani nie mediálnu, že ich máte všade. No, Banašová je všade, čo otvoríte, všade je Banašová. Či je to rozhlas relácia, či je to v divadle diskusia, či je to moderovanie, ale pokiaľ sú zábavné relácie a rôzne seriály, tam sú pravidelne Kemka, Latinák, Miezga a Jakab. No, a to je tá štvorica, ktorá chodí aj na Slušné Slovensko. V prvom rade Kemka, áno, on... Draho by ste ho kupovali, to je taktika. On vyzerá, že do 5 nevie narátať. Vyzerá ako predstaviteľ z osobitnej školy, zástupca, respektíve z nejakého oddelenia v Pinalovej nemocnici. Ale má taký vplyv, že týchto ľudí manipuluje. Ja sa pamätám, keď ešte Latinák mal odvahu v Slovenskom rozhlase sa prihlásiť k tomu, že má rád skupinu Ľube. To sú takí ruskí vojenskí veteráni a spievajú také clivé ruské pesničky rôzne, aj koncerty majú, aj tuto boli na Slovensku. No a vtedy sa ešte nebal niečo také povedať, no ale Kemka to je patologicky nenávistný človek, ktorý Rusko nenávidí, Západ zbožňuje a týmto svojim idiotským vystupovaním si získava ten okruh takýchto nejakých pseudoobdivovateľov a navyše je všade a ľudia majú ten sklon stotožňovať si s umelcov, keď ich vidia. On síce väčšinou hrá idiotov, to je pravda, ale stotožňujú si hercov, že to sú nejaké výnimočné osobnosti a ten človek, lebo talent má, hrať vie, tých idiotov hrá výborne, alebo keď aj v nejakej... Lebo možno ich nehrá, možno aj metodický herec. Áno, ani nemusí, hej, že niekomu sú vrodené tie úlohy. Ja neviem. A niektorých ľudí to natkne, obľúbia si ho a začína politika. Takisto Pavhofová, takisto Cibulková ako športovkyňa, keď robili kampaň SDKU, robili kampaň Radičovej, Polnišová, ďalšia. No jednoducho ľudia sa nechávajú tými umelcami zmanipulovať. Veď pozrite sa, ošiel s Hollywoodom Oscar, priamy prenos, koľko chudákov to sleduje a čo povie taký herec a hen taký herec. No, to je tá v negatívnom zmysle amerikanizácia, to presadzovanie tých hviezd a ľudia im takto ako veria, čo povedia. Preto je v tých kampaniach vystupí Madonna, vystupí ja neviem kto, nejaká spevačka a vedia, že to na väčšinu ľudí teda, na väčšinu ľudí, na tých voličov alebo tú takzvanú verejnú mienku to zaberá. Takže oni ich používajú, tieto ksichty, tak ako svojho času Labuda vykrikoval v 89. že revolucionár potom bol. Keď si pamätáte, za socializmu hrá vo všetkom, takisto ako Magda Vašariová. Všetci hrali vo všetkom, aj v horších dielach, aj v lepších, aj klasických, aj ideologických. Vo všetkom hrali. Lebo honoráre, lebo chceli hrať. Boli aj takí, ktorí nehrali. Poviem ako Gustav Valach, ktorí museli robiť bagristu, potom znovu robili, lebo takisto nepovedal, že bude hrať každú kravinu. A dalo sa aj za socializmu. Ale títo, ktorí najviac zarábali a všade sa predvádzali, Kňažko tiež na poslednú chvíľu podpisoval niekoľko vied, bol revolucionár až v poslednom roku. Ale vrátim sa k Labudovi. Oni zneužili naše ksichty. Toto tam vrieskal z tribúny. Kto ich zneužil? Vy ste sa nechali zneužiť. Veď ste nemali 5 rokov, ani 12, ani 17, ani v puberte. No a teraz zase týchto, neviem, možno, že o 20 rokov povie Kemka, že sa mylil, ale neočakávam. Je vidieť, že asi ťažko. Ale niektorí teda predpokladám, že možno pochopia, možno, že už bude neskoro asi povedia, že ich zneužívali. Tu nie, odnoč, ale tu vystupujú nejde, tak, ako vystupujú. Lebo máme už poslucháča dlho na telefóne. Tu nejde o to, že on by niekoho, že on sa navezie do Harabina. Že nech nadáva Harabinovi, ale prečo musí ostatných ľudí urážať, neviem. Asi na to je nejaký dôvod. Dáme telefóna. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Noro, dobrý večer, Lubo. Ja by som chcel ako zareagovať trochu, Peter, telefónu. Ja by som chcel zareagovať na to, čo sa vlastne teraz tady začína odohrávať v tom predvolebnom boji. Hej. Aj nadviažem na to, čo ste teraz vlastne skomentovali o tej nezávislosti, že dávate príležitosti a tak ďalej. Človek si robí vlastné potom by si mal z toho urobiť vlastný názor, ale zase na druhú stranu ja si hovorím tak, že aj vy musíte byť v určitom zmysle v tomto trochu takej, do istého bodu takej schizofrenie, pretože aj vy určite máte nejaký svoj osobný názor, hej, a máte aj nejaké videnie sveta, ktoré si myslíte, že je dobré zastávať, hej, a
Ja si myslím, že v určitých veciach a v určitých situáciách to není vôbec ako hamba povedať, že ako si to myslíte vy osobne, ako by to malo byť, lebo z mnohých tých relácií vyplýva, že vy tomu dávate voľný priestor. Častokrát človek potom si aj povie, hej, že asi ten mixer to myslí takto aj s tým huďom, hej. Ale je to dosť často, dosť v dôležitých otázkach sa mi to vidí ako v poslednom období. Ja vás tu preruším, ak môžem, iba na chvíľku zareagujem na toto, potom môžete samozrejme pokračovať. Pozrite sa, ja čo chcem osobne dosiahnuť, ja chcem mať kriticky rozmýšľajúci národ. Rozumiete, nič viac a nič menej. Hej? Že či už sa oni rozhodnú tak alebo tak. Lebo počúvajte, či on počúva Kemku a urobí to, čo mu povie Kemka, alebo počúva mňa a urobí to, čo mu poviem ja, v tom ja nevidím absolútne žiaden rozdiel. Rozumiete, my musíme tým ľuďom nechať priestor, nech sa sami nejakým spôsobom rozhodnú. Inak robíme to isté, čo mainstream. A keď sa nám to nedarí, samozrejme stále, ale snažíme sa proste tým ľuďom, viete, keď ja budem niekomu klavírovať a toto je najlepšie, no tak jeden debil počúva mňa a druhý debil počúva, ja neviem, niekoho proste Tódovu, rozumiete? Veď tu nejde o to, tu ide o to, aby ten národ bol schopný samostatne kriticky myslieť a nemusí sa nutne zhodovať s mojimi názormi alebo s Ľubovými. O tom to je celé. Pokračujte, nech sa páči. No dobre, ale ako je jasné, že v určitých extrémoch, respektíve v určitých situáciách, ako v určitom tom názorovom priestore ste ukotvení, hej, je jasné, že Kemka u vás asi nehrá prvé úsle, to je odpad aj u vás, to je to asi jasné každému. Ja ho nepoznám, ale podľa toho, čo som pustil, áno, je to odpad, áno, je to ľudský odpad, áno, je. Ale treba napríklad z takej veci, hej, je to smutné, lebo máme mesiac pred voľbami a ja treba nezazlievam nič ako Harabinovi, hej, alebo tak, ale myslím si, že treba napríklad ten Kotleba, ten ich tábor má ako reálne určité argumenty a opodstatnenosť toho sa musí tomu vyhradiť, aby trošku ako nabrúsený, hej. Ale zasa ja nehovorím, aby sa Harabin zase teraz pošpinil a zarezal. Ja myslím, že už by sme mohli byť, ako, ja poviem na to z vlastnej ako skúsenosti, hej, ja som tiež tu fanil dosť Harabinovi, ale v poslednom mesiaci a tak, keď si to tak uvedomím, tak znova už v týchto voľbách budem, to je ako deja vu, hej, ako deja vu už ďalších, už posledných 10 rokov, znova budem teraz konfrontovaný s tým, že teda budem voliť menšie zlo s nádejou, že budem voliť teda Harabina a že to nejak dopadne, možno, alebo budem mať tu skutočne tú možnosť zavoliť Kotlebu, kde viem, že to je čistá voľba, hej, ale zasa na druhú stranu viem, aké je to pozadie toho konfliktu. Hej. Takže ja myslím, že u tohoto by ste kľudne ako médium mohli zastať trošku nejaké konkrétnejšie stanovisko. To neznamená, že máte tendenciu poškodiť treba z Harabina, hej, napríklad. Ale ja si osobne myslím, ako čo som počul tie argumenty, tak ako čo urobil Harabin posledný rok. Hej, to je treba pochváliť a bolo by super, keby ostal v týchto kolajach a tú špinu proste dával na povrch verejnosti v tom súdnictve a v tej legislatíve. Hej, a v tom by bol extrémne, extrémne ako osožný, ale ja sa obávam, že treba, keď teraz neúspie vo voľbách, či v tom bude pokračovať. Hej. No, ja za neho hovoriť. Dobre, ďakujem, ja za neho samozrejme hovoriť nemôžem, ale mal by byť prvého v relácii, tak určite tieto otázky mu položte, veď ako od toho to je. A dáme ďalší telefón. A dobrý večer, nech sa páči. A dobrý večer, to je Juraj z Komorada, zdravím vás, páni. A neviem, či ste počuli, a Mistrík bol zaskočený zase nepripravený na otázku, nejaký redaktor sa ho pýtal. V minulosti ste sa vyjadrili, že podporíte multikultúru. Mistrík sa takto poskrábal za uchom a hovorí, no jasné, multikultúry, no veď pozrite sa, koľko tu máme rôznych krojov na Slovensku, rôznorodé kroje. To som nepočul toto. To je To je multikultúra, nie? Tak možno nie je až taký blbý, ako vyzer. Ten reporter sa mu začal smiať.
No, dobre, ďakujeme. Ono je potom, ja neviem, ja som to nepočul, že či to tak bolo, ale ono potom je ťažké byť slniečkarský kandidát, keď nevieš, o čom je slniečkarstvo, lebo vieš, musíš si aspoň základný manuál prečítať. Nie, ja by som ho nepodceňoval. Ja si skôr myslím, že robil zo seba hlupáčika, že toto je multikultúrnosť. Pestrosť krajov, nárečí, krojov, aby sa tomu vyhol. Takže ja myslím si, že by nevedel, o čom je reč. Je to taktik. No, preto som ja povedal, že nevyzerá tak blbo. A teda, že nie je to až taký blbý, jak vyzerá. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Roman Kožicek. Chcel by som k tomu poslucháčovi, čo tak dosť tvrdo sa oprel do Štefana Harabina. Ja osobne poznám, rozhodom si náhodou sme sa rozhodnili, boli sme v Chorvátsku a tam bolo zaujímavé, bolo to pomerne krátko po skončenej vojne medzi Srbmi a Chorvátmi, a bol tam spústa, teda veľa, niekto mi vyčítal, že spústa je neslovenský výraz, nevadí, to je hrovský výraz, domov, ktoré boli zničené bombardovaním srbských, ale Chorváti tam nič, tam bol aj nábytok, všetko, a vtedy som pochopil, Štefan Harabin poprvé nie je alkoholik, že si vie vypiť trošku vína, to je úplne v poriadku, večer, keď je na dovolenke, ale keď ho niekto nazýva alkoholikom, je to vyslovené osočovanie, a po druhé je to Slovan. On jednoznačne dával aj Chorvátom, však nakoniec sme bývali u Chorváta, ktorý sa zložil kontivoval ešte aj cár, a bol veľmi milý k nám ako Slovákom, že bol jedný z prvých, čo po vojne navštívili Chorvátsko, vtedy to bolo také trošku ešte miesto, ako sa hovorí po česky, zapoviezené. A naozaj ani voči Chorvátom, ani voči Srbom nikto nič nemal. Ja som sám od Chorvátov, potom keď to bolo neskôr Chorvátsko, počul, že je škoda, že sa rozpadla Jugoslávia. To je jedna vec. A druhá vec, čo sa týka v latinčine je výraz pre herca histrión. Je to také trošku znevažujúce, to je ako šašo. A ak niekto ako Kemka, ktorého ani ja nepoznám, sa vyjadruje k politike. Mali sme dosť histriónov už po 60. teda 89. našej politike a všetci dopadli katastrofálne. Len sa pozrite na aj na hudobníka Kocaba, ktorý si osobuje akési právo, že on bol ten, ktorý rozhodol odsunie ruských vojsk, teda ešte bývalých sovietských vojsk v Československu. To je katastrofa, keď sa herci, vidíte, potom aj Vašarieva, ktorá mala všetky možnosti. Ja som mu považoval, keď bola mladá, počúvala Rachmaninova. Ja som mu považoval za idol, bola to pekná žena, bola inteligentná. Kde je tak zdrobla, či to súvisí s tým jej starnutím alebo čím, proste niekedy na starosť človek stráca rozum. Nie je to trošku trápne. A tretí bod, ktorý by som ešte chcel spomenúť, napriek tomu, že som voličom Kotlebu, a samozrejme, že budem voliť vo voľbách do Európarlamentu vás Norbert. Ale ja viem, ja som si pomýlil s Rašimov, to nie o nejak dneska zmagorený. To sa mi stáva občas. Budem vás voliť aj koľkoľvek, proste som voličom, ale mám obavy veľké, že vzhľadom k tomu rozkolu, čo urobili, špeciálne Mazurek a ani Uhrík má, ktorého som si veľmi vážil, Milan Uhrík bol veľmi inteligentný retor a aj vzdielaný človek po každej stránke, aj veľmi tak, by som povedal, dosť jasne a pregnantne vyslovuje svoje formulácie, ma sklamal v tej debate. A potom som si pozrel tú diskúziu pod lebo to vyšlo ako informačná vojna a práve ich dávali a dosť jasne tí diváci, ja nehovorím, že to všetci boli tí, ktorí to mysleli do dôtrana o naše Slovensko dobre, ale dosť jasne vyplývalo z toho, že mali veľmi veľa negatívnych reakcií na to, že podrazili vlastne Štefana Harabina. Ja si myslím, že národné síle by sa mali preto len spojiť. Je jednoznačné, že ako osobnosť, ja si Mariana Kotlebu vážim, ale ešte nevybral na úlohu prezidenta.
To je všetko. Pozdravím vás, chlapci, a ďakujem za všetko, čo robíte. Ďakujeme veľmi pekne. Máme tam telefonát? Nie, tak však teraz Nie. Som ho položil a už idem vypínať. Ja len doplním, áno, ten problém s alkoholom, kto pil, kto nepil, áno, reprezentant, najvyšší predstaviteľ by mal byť ako vzorný a nielen najvyšší predstaviteľ. Len sa tak vrátim, Jelci namilovali na západe a bol to ožran. Ani naše médiá ho netrhali na márne kúsky, že to, ale bol liberálny, spolupracoval so západom, predával im celé Rusko. Jelcin bol úžasný. Bush bol tiež nami to, že sa dostal teda z alkoholizmu, ale vrátim sa k takým tým aktuálnym. Václav Havel a jeho opilecká partia z Charty a ten ožran takisto, ktorý v nemocnici ešte slopal, žena to musela stražiť. Píše o tom niekto? Prekážalo to niekomu? Nie, Vašek bol svetec. A ďalší symbol kultúrnosti, vzdelanosti, medzinárodného hlasu, Radičova. Interné kruhy v Bratislave, ktoré poznali Radičovu, Radiča a ďalšia tá partička, ktorá sa schádzala, čo to boli za ožrani vo svojich voľných chvíľach. Ale to takisto nevypátra Tódová, takže nech každý pred vlastným prahom, aj voliči, ktorí obdivujú všelijakých kultivovaných, prozápadne orientovaných, tiež nech sa pozrú, čo ako kedy vo svojej voľnej chvíli stvárali. Ja ešte prečítam jeden e-mail. Jano nám to píše, že dobrý večer, prepáčte, že nepíšem k téme. Rád by som sa spýtal, či si nemyslíte, že je od ľudovej strany naše Slovensko strategicky nevýhodné a možno aj hlúpe nepodporiť pána Harabina v kandidatúre na prezidenta. Ak pán Harabin neúspie, napríklad bol by tretí, tak s tým politickým kapitálom vo voľbách, čo možno bude cez 15% a s názormi, aké prezentuje vstupy do politiky, tak im vyrastie pekne tvrdá konkurencia na národnej strane politického spektra. Pre lesené soby bolo o mnoho strategicky výhodnejšie mať Harabina uprataného v prezidentskom paláci, nech sa nemieša do stranickej politiky. Mýlim sa, prepáčte ešte raz, že nepíšem k téme relácií. Janko, nemýliš sa. Aspoň to je môj názor, že sa nemýliš, v žiadnom prípade sa nemýliš. Ja si myslím, že ja viem, vy máte pred očami Mazureka, Uhríka, Kotlebu a neviem, Šlosára, ešte Beluského a potom celé SNS pre vás proste je také iba to. No ale títo 4 alebo 5 netvoria celú stranu. Takže tento e-mail by možno bol vhodný, keby si ho vypočuli, čo som prečítal. Ostatní členovia ľudovej strany naše Slovensko. Ale to je iba taký môj názor, lebo čím viac názorov počujete, tak tým ste múdrejší. Zajtra Luba nemáme, počúvajte, zajtra, neviem, starí poslucháči, poteším vás. Ja som 17. júna roku 2015, to už bude pomaly 4 roky, som robil s takým chlapíkom zaujímavým reláciu, on sa tak volal, tak sa nazval, že Tulák z ulice, lebo odmietol meno použiť. A tak sa volala tá relácia, že kto vládne svetu a o čo mu ide. Ja, keď pôjdete ku nám v programe, keď si kliknete na ten obrázok, tak sa vám otvorí stránka a tam vlastne tým červeným je napísaná informačná vojna zo 17.6.2015. Keď si na to kliknete, tak sa vám otvorí prehrávač a keď chcete, tak si tú reláciu vypočujte, lebo zajtra bude pokračovanie. Vlastne mu to 4 roky trvalo, než ja som sa opýtal na nejaké veci, na ktoré odmietol, vlastne myslel, ja neviem, považoval to asi, zajtra sa ho spýtam, že Slováci na to neboli dosť ešte zrelí, tak po necelých 4 rokoch teda príde dopovedať tú vlastne celú tú vec s tým, že nazvali sme to matka všetkých konšpirácií. Tak máte sa na čo tešiť zajtra a s Ľubom sa budeme teda počuť v stredu. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Počujeme sa teda až obdeň. V stredu želám príjemnú dobrú noc a v stredu do počutia. Tak, ďakujeme. My ti prajeme príjemné voľno. Zajtra teda o 20. Tulák z ulice. Ak, bravím, chcete, tak si to vypočujte, tú reláciu z pred 4 rokov, aby ste vedeli, aby sme vedeli na to voľne nadviazať. Ďakujem vám za podporu, ktorú prejavujete tomuto projektu a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.